čo je v skutočnosti návrh. Predtým, ako pôjdeme ďalej, musíme rozptýliť niektoré mylné predstavy, ktoré pretrvávajú medzi kolegami a ich učňami a bránia im vážne podnikať. Prečo kúzla s návrhmi často nefungujú? Podľa našich pozorovaní je to spôsobené zlým zaobchádzaním čarodejníka. Falošné adresovanie, aby som použil viac počítačového žargónu. Je potrebné osloviť nevedomú myseľ, ale nevedomý svet klienta. Tento vnútorný svet nerozumie logike, inferenčným znalostiam a abstrakciám. Mimochodom, rovnako ako ten vonkajší. Aké abstrakcie? Vnútorný svet človeka nerozumie slovám. Vôbec, v hlbine mužskej duše. Nechápe slovám. Počkaj chvíľu, čo mu potom rozumie? Ups, tu je kľúč. Rozumie obrázkom. To neznamená len obrázok. Zvuky, vnemy, pachy, tomu človek rozumie. Toto je jeho skúsenosť. Priame alebo imaginárne. Ale on, kým človek nemá pre zvukovo písmenový výraz, ktorý nazývame slovo, obraz, zažitú skúsenosť, je pre neho toto slovo nezrozumiteľné. Toto je prvé. A tu je druhá vec. Človek rozumie slovám iba na základe svojich obrázkov. Naša, a už vôbec nie to, čo tým rečník myslel. Reč, ktorá nie je založená na obrazoch priamej skúsenosti, je vo všeobecnosti nezrozumiteľná. Adekvátne pochopiť, ale ilúzia porozumenia je celkom možná. Bezvedomie rozumie. Obrázky a asociácie. Reťaze obrazov. Pripomeňme si, ako sa človek učí rozprávať vo všeobecnosti. Dieťa niečo zdvihne, dotkne sa toho, ovoniava, snaží sa to žuť, ohnúť, niekam zapchať alebo v tejto chvíli sa ozve hlas, ceruzka, a dieťa si súbor vnemov, ktoré z tohto predmetu dostalo, spája so súborom zvukov, ktoré počulo, ceruzkou. Po niekoľkých opakovaniach si dieťa, keď počuje zvuky ceruzka, už pamätá súbor všetkých obrázkov, ktoré sú s ním spojené. Ak mu poviete handle alebo anglické rap, pre neho je to zvláštna kombinácia zvukov a nič viac. Čo sú to kúzla? Slová? Ktokoľvek takto uvažuje, kto vytvára návrhy ako súvislý text, apeluje na vedomie človeka, ktoré sa, mimochodom, zároveň snažíte rozptýliť. Nemetie niečo čitateľa? Súdržnosť a logika, zakončenia prípadov a retorické figúry nevedomiu nič nehovoria, ale obrazy áno. Nemali by ste sa ani snažiť položiť si otázku, či sa človeku zbiehajú sliny pri spomienke na skutočné, chrumkavé, jemné a šťavnaté praženica. O čom je táto fráza? Zahoďte slova, ani by ste sa nemali snažiť položiť si otázku, či v človeku, pri spomienke na súčasnosť a zvyšok získate významom, ktorý vníma nevedomie. A koľko slov má význam, ale aké spoľahlivé. Každý, kto si pamätá, že kúzlo je podnetom na vyvolávanie obrazov a v dôsledku toho aj konštatuje, preniká do samotnej podstaty vplyvu reči. Slovo, tento súbor zvukov, je v osobe spojené, ak je spojené, s nejakým súborom pocitov a nič viac. Vyslovovaním slov dôsledne vyvolávate vnemy, obrazy, zvuky, stavy, spojené v človeku s týmto špecifickým súborom zvukov. Tak ako hudobník stláčaním kláves v určitom slede vytvára melódiu, tak aj vy vyslovovaním rôznych zvukov vytvárate a meníte vnútorný svet človeka. K tomuto kľúču však nie je pripojená žiadna struna, bez ohľadu na to, ako veľmi ho stlačíte, nebude počuť žiadny zvuk. S človekom je to rovnaké. Ak zahovoreným slovom nie je žiadna prežitá skúsenosť, potom je prázdne, nič to pre neho neznamená. A mimochodom, kúzlo nie je len slovo, ale akýkoľvek podnet, ktorý vyvoláva potrebné obrazy, gestá, mimiku a pantomímu, obrázky a zvuky, intonácie a vnemy. Celkom nesúrodo, vytrhnuté z kontextu, no jasne a názorne ponúknite poslucháčovi slová, slina sa uvoľňuje, chrumkavé, jemné a šťavnaté praženica a výsledok dosiahnete. Teraz preusporiadajte slová v predchádzajúcej vete a povedzte celý tento neporiadok niekomu. A potom sa ho spýtaj, o čo išlo. Na druhej strane, ak sú všetky slová na svojom mieste, ale nie je za nimi žiadny význam, skutočný obrazný význam, potom ste nepovedali, nič do bezvedomia. A nemá zmysel čakať na jeho reakciu. Kúzla musia volať. Obrázky a asociácie. To však nie je všetko. Keďže podstatou sugestie je príkaz, teda podnet k činom alebo zážitku, potom sú to práve takéto obrazy, ktoré by mali vyvolať naše kúzla, vzorce konania alebo skúseností. A to nie všeobecne, ale konkrétne vo vzťahu k samotnému klientovi. Musí si predstaviť, o čom hovoríte a brať to osobne. Potom je kúzlo postavené podľa všetkých zákonov mystiky. Okrem konania, rob toto a skúsenosti, cíti toto, sa návrh môže týkať aj myšlienok. Myslí toto, potvrdzuj toto. Takýto príkaz sa prenáša ťažšie. Pre podvedomie je bezvýznamný. Na to, aby si človek osvojil určitú myšlienku, musí si ju zatlcť, opakovať stále dokola. Spamätaná myšlienka sa stáva zvykom a na úrovni nevedomej činnosti sa reprodukuje ako mechanická činnosť. Rovnako ako spievanie piesní v neznámom jazyku. Zvuk po zvuku, ako si pamätáte. Z Hisgara. 12. V piesni Venus od skupiny Schotskink Blue bol refrén s Hezgotit v našej mladosti horúčko vytoreného
reprodukovaný väčšinou našich rovesníkov ako rovnaký s Hizgara, ako rovnako ako nevedomie v určitých situáciách reprodukuje bežnú myšlienku. Správaj sa slušne, stačí opakovať bez toho, aby ste ho naplnili obsahom a obrázkami, ale vedomá myseľ tej istej osoby považuje túto vznikajúcu myšlienku za zmysluplnú, vlastnú a všeobecne pravdivú. Máte nejaké pochybnosti? Spomeňte si na obrázky z vašej výchovy a na vytrvalé opakovanie základných pravidiel rodičmi. Máme teda záujem vytvárať, evokovať obrazy v hlave človeka. Dobre prezentované, je to ako zažiť. Živý obraz sa stáva súčasťou života predstavujúceho. A teraz už má právo ovplyvňovať tento život. Môžete ešte ochutnať miešané vajíčka? Fazil Iskander vo svojom diele Boazantrabbit stvrdil, že ak už človek čelil voľbe urobiť alebo nerobiť, skôr či neskôr to urobí. Máme tendenciu používať túto konkrétnu funkciu. Nechajte osobu, aby si predstavila svoju činnosť. Nezáleží na tom, ako sa vedome rozhodne neskôr. Obraz bude tlačiť, smerovať a rušiť, kým nebude stelesnený. Podobná črta ľudskej psychiky je opísaná ako fenomén Zeigarnik. Nedokončené veci si človek zapamätá oveľa lepšie ako veci dokončené. Človek sa k nedokončenému vo svojej mysli vracia znova a znova. Raz sa čašníka spýtali, čo si objednal stôl, za ktorý práve zaplatil, sotva si na nič spomínal. Ale ľahko si pamätal najzložitejšie objednávky z troch stolov, ktoré sa stále obsluhovali. Keďže predstavovať si znamená mentálne začať činnosť, ostáva už len čakať na stelesnenie. Samozrejme, ak si človek vo svojich predstavách pripísal akciu osobne, existuje tzv. Zákon sugestie. Sila sugestie je priamo úmerná sile poskytnutého odporu. V skutočnosti, aby ste odolali zo všetkých síl, musíte neustále udržiavať v pozornosti obraz toho, čo by sa nemalo robiť. Malá sugestia s každým takýmto popretím je posilnená autohypnózou. Vznikne niečo ako ježko z vtipu. Neprdnem, neprdnem. Vo vážnejších prípadoch ľudia niečo roky odmietajú, aby sa potom spoľahlivo zasekli práve v tomto. To je prípad, keď deti popierajú príklad svojich rodičov. To isté sa deje na módnych autosalónoch, kde sa na prvý pohľad odmietnutý škaredý dizajn stane vrcholom programu o rok neskôr. Ak chcete, aby to raz človek urobil, začnite ho do toho nútiť násilím a hneď teraz. Bude značne rozhorčený, začne sa brániť a o to jasnejšie pocíti obraz výsledku. Iná vec je, že výsledky dosiahne až potom, čo podstúpi vedomú kontrolu. Kedy to prejde? Toto je otvorená otázka. Ak mu navrhnete, aby sa urgentne poškriabal v nose, teraz to poškriabaj. Svrbí ho, rýchlo ho poškriabajte. Ide o veľmi jednoduchý a bezpečný úkon, vedomie ustúpi do 10 minút a vy budete môcť pozorovať výsledok. Ak prinútite človeka spáchať zložité, momentálne negované činy, môžu uplynúť roky, 10 ročia, ideš čakať, preto sa vo viac či menej závažných prípadoch snažte zabrániť tomu, aby vaše vedomie vôbec niečo hádalo, len sa rozprávajte. Už si sa poškrabal v nose? A ak chcete posilniť návrh, úlohou, ako teraz rozumieme, je zdôrazniť a vyzdvihnúť obrázok, zopakovať ho, pridať k nemu posadnutosť. Nie znova vyzvetli. Zmyslom nepriamých sugestií je vytvárať takýto tlak vnútornými obrazmi postupne, náhodou, skrývajúc zdroj. Odkiaľ obraz v hlave prišiel? Obraz sa musí prehadzovať ako nájdený. Upozorňujeme, že ľudia zvyčajne prijímajú nájdených mláďat, dokonca aj mačiatka, aj keď nikdy predtým nezamýšľali mať dieťa alebo dobytok. Osoba môže bojovať proti pretrvávajúcemu obťažovaniu a sloganom, vrátane jeho vlastných. Potom sa nazývajú afirmácie, ale z vysadeného obrazu, prakticky žiadny. Aspoň bez zložitých trikov, ktoré vám pomôžu uveriť, že sa už niečo urobilo a zažilo. Význam návrhu, pri tvorení a údržbe, požadované obrázky. To je dôvod, prečo, mimochodom, rovnako formulované sugestie majú na rôznych ľudí také rôzne účinky. Vyvolávajú rôzne predstavy, sú spojené s rôznymi zážitkami. A to je dôvod, prečo sú ľudia so slabou predstavivosťou tak menej sugestibilní. A vzdelaní ľudia sú sugestibilnejší ako tí, ktorí sa zhromažďujú z pluhu. Vzdelávanie si vyžaduje flexibilnú predstavivosť. Je nemožné prísť so všeobecným a rovnako účinným vzorcom sugestie pre každého, neustále tápate po spôsoboch, ako vyvolať potrebné nevedomé reakcie. Prechádzate technikami a možnosťami, kým nenájdete to, čo potrebujete. Experimentujte. Čím viac skúseností budete mať, tým ľahšie zachytíte správne slovo, efektné gesto, pohľad, intonáciu. Keď popisujete techniky nepriamej sugestie, ktoré budú nasledovať nižšie, venujte pozornosť tomu hlavnému. Najprv si stanovíte cieľ, čo by mal človek urobiť a potom mu vytvorte obrazy cieľa. Ak je cieľom výsledok, obrazy výsledku a nech ho dosiahne ako chce. Ak je cieľom nájsť spôsoby, ako dosiahnuť výsledok, postupy na dosiahnutie výsledku. Všetko funguje len vtedy, keď vyvolané obrazy, stavy, vnútorné prežívanie, zodpovedajú tomu, čo chcete teraz inšpirovať.
inšpirovať. Asi aby si človek oddychol, rozprávaš mu o nekonečnej púšti, kde až po horizont vidno len hladké duny a občas sa po týchto dunách tiahnu karavány odmeraným tempom, pomaly, lenivo. Ťa vykráčajú, krok za krokom, voľne sa hojdajú na pozadí nekonečnej hlbokej oblohy, pozdĺž ktorej sa kamsi do diaľky vznáša ľahký oblak a opäť všetko stíchne tak ticho, že môžete počuť zvuk svojho vlastného dýchanie, tlkot srdca, zhlboka sa nadýchnite a vydýchnite. Hoci niektorí starostliví ľudia vás môžu požiadať, aby ste sa uvoľnili iným spôsobom. Nenapínajte sa, je to škodlivé a nebezpečné pre vaše zdravie. Ak prestanete šklbať, rýchlo vám pripravím praženicu, také chutné, šťavnaté s šuštiacu vyprážanú klobásu, potečú ti ústa. Čím rýchlejšie prestaneš cukať, tým skôr ti ju utekám opražiť. No, nehnevaj sa, hovorím ti, chceš praženicu, no rýchlo sa uvoľni, inak to zjem bez teba, ostaneš hladný. Tradične sa návrhy delia na priame, otvorené a nepriame. Nie je to tak, že také veci skutočne existujú. Sú tradične rozdelené. Priamy návrh sa dáva v prípadoch, keď ste si istí, že kontakt je hlboký a vedomie vášho partnera je už dostatočne oslabené, takže to nebude prekážať. Budúci týždeň sa stretnete so svojím snúbencom. Ráno sa zobudíte byť zdraví. Vstaň a choď, alebo ešte jednoduchšie. Vstávaj. 13. Prečítajte si viac v knihe Ivana Efremova Therazorzedge. V prípadoch, keď je klient pri vedomí a vníma vaše slová aspoň trochu kriticky, je užitočné dávať nepriame návrhy. Tieto sugestie na jednej strane zahŕňajú príkaz, návod na akciu a na druhej strane ich vedomie ľahko vníma. Ľudia sú oveľa viac predurčení na pohyb ako na nehybnosť. Preto je možno ľudskou prirodzenosťou ísť kamkoľvek. Človek môže jednoducho vstať a kráčať a až potom sa ocitne v pohybe, na ceste. Otvorené návrhy sú potrebné v situácii, keď sami neviete, čo skutočne potrebujete navrhnúť. No nepochopil si situáciu do takej miery, aby si odporučil niečo konkrétne. Potom sa uchýlite k uvažovaniu vo všeobecnosti v nádeji, že niekde hlboko vám bude niekto správne rozumieť, teda spôsobom, ktorý je pre neho dobrý. Obyčajne sa môže niečo stať, aby zmeny, ktoré sú v našom svete nevyhnutné, veď všetko prechádza a všetko prichádza, nastali a potenciál, ktorý nepochybne existuje, sa čo najlepšie využije na dosiahnutie vytúženého cieľa. Uznáva čitateľ vzorec neistoty? Samozrejme, len tieto alebo len iné návrhy sa nepoužívajú samostatne tak často. Zvyčajne sú zmiešané, pohybujú sa od nejasnejších, ako sa tranza dôvera prehlbujú, k čoraz špecifickejším. Tie najjemnejšie, absolútne nepostrehnutelné príkazy človeku dávate, keď je ešte v momentálnom stave vedomia, pozorne vás počúva a hodnotí každé vyslovené slovo, využívate nepriame sugestie. Nepriame návrhy. Nepriame sugestie zaujímajú akési medzimiesto medzi priamými, presnými a otvorenými, veľmi vágnymi, sugestiami. Nepriame návrhy obsahujú jasné informácie o tom, čo je potrebné urobiť, ale prezentujú ich v implicitnej forme. Zdá sa, že toto nie je tým. Takže rozhovor. Preto rozdiel medzi nepriamými návrhmi a priamými a otvorenými nie je kvalitatívny, obsahový, ale technický, forma prezentácie. A ak sa pozriete pozorne, priame aj otvorené návrhy môžu byť poskytnuté nepriamo, teda implicitne. Nepriame návrhy sa zvyčajne používajú na prvotné vyvolanie tranzu u klienta, keď je stále v súčasnom stave vedomia a je kritický voči vašim výrokom. Kriticky, v zmysle pozorne počúvať a stále byť schopný rozumieť a nie v zmysle kritizovať, máte kontakt a hovoríte v neistote. Preto komunikujete s vedomím klienta a zároveň nadväzujete kontakt s jeho nevedomím. Jeho vedomie by malo byť pokojné, hovoríte logické, bezpečné, správne veci. Hovoríte o téme, ktorá ho zaujíma, zároveň komunikujete s jeho nevedomím, dávate pokyny, príkazy. Všetky tieto triky sú potrebné na zakrytie samotnej skutočnosti príkazu. Je zrejmé, že sa to deje v situácii minimálneho tranzu a nie veľmi dobrého kontaktu. Teda na začiatku práce alebo vo chvíľach, keď z pohľadu klienta nepracujete vôbec. Ešte sme nezačali, alebo už hotové. A teraz len hovoríš. Nepriame návrhy sa používajú takmer častejšie ako všetky ostatné dohromady, pretože nemôžete odolať niečomu, o čom neviete, že sa deje. A nepriame návrhy nedávajú jasne najavo, no, snažia sa nedávať najavo, čo od človeka skutočne potrebujete. Nosná vlna. Ak ste hovorili pomalým, hladkým, hlbokým hlasom a zrazu ste začali blabotať, je to samo o sebe alarmujúce. Navyše je to nepríjemné. Vyčnieva z pozadia, priťahuje pozornosť, aktivuje vedomú kontrolu partnera, čo sa stalo? Á, začali ste navrhovať, a toto je hlavná chyba. Inšpirujete rovnakým pomalým, hladkým a hlbokým hlasom. Je užitočné vytvárať a udržiavať imidž zhovorčivého aj mierne zhovorčivého človeka. Ak je o vás
známe, že máte tendenciu vyjadrovať akúkoľvek jednoduchú myšlienku v prebytku fráz, potom nepriame sugestívne frázy pokojne prejdú vedomím vášho partnera, do bezvedomia. Vo fyzike existuje pojem nosná vlna, keďže dlhé vlny sa neprenášajú na veľké vzdialenosti, pretože sú zoslabené, sú superponované na nosič krátkych vln. Podrobnosti v školskej učebnici fyziky. Sugestie sú teda superponované na nosnú vlnu voľne plynúcej reči. Teraz je pre nás zaujímavé predstaviť si, že podstatou posolstva sú návrhy. Tento návrh sa stane nepriamým, ak nie je rozpoznaný ako návrh a je skrytý vo zvyšku prúdu reči, ale na to potrebujete tok reči. Navyše, ak si pamätáme na potrebu depotencializácie, tento tok musí byť zachovaný aj vtedy, keď v ňom nie sú žiadne špeciálne návrhy. V opačnom prípade samotná skutočnosť toku začne partnera znepokojovať. Ak hovoril, znamená to, že niečo chce. Určitá miera zhovorčivosti je vašou zbraňou. Aby boli vaše návrhy prijaté bez akýchkoľvek pochybností alebo kritiky, musíte hovoriť nešpecifickým spôsobom, nenápadne prepletať svoje návrhy do obrovského objemu konzistentnej reči. Precvičujte si preto nezáväzné smalotalky. Povedz 3 slová tam, kde si vystačíš s jedným. A aby vás nebili, zároveň sa naučte byť vo svojej dlhotrvajúcej reči milá, vtipná a priateľská a nevtieravá. Skrátka, udržiavať kontakt. Pre každý prípad. Nenabádame vás, aby ste veľa rozprávali. Trváme na tom, že musíte vedieť povedať viac než len podstatu, aby bolo kam skryť podstatu. A túto zručnosť musíte preukázať nielen vtedy, keď sa chystáte inšpirovať, ale neustále, aby ste neboli odhalení. Je užitočné zachovať si povesť mierne roztržitého rečníka, pretože je dobrý, je milý, o niečom rozpráva, ale v zásade je to úplne neškodný súdruh. Počuť, neškodný. To znamená, že vo vašej reči nehľadajú trik, kritické vnímanie je vypnuté. Navrhnite, nechcem to. Hovorí sa, že Henry Ford, Onassis, Bill Gates a ďalší bohatí ľudia v priamej komunikácii pôsobili dojmom mierne neprítomných zhovorčivých ľudí. Disney ho mnohí vnímali aj ako dobráckého chlapíka, ktorý stále o niečom hovoril, svojom a tak trochu z iného sveta. A oni, mimochodom, okrem toho, že boli veselí, priateľskí rozprávači, boli aj magnáti a multimilionári, majitelia obrovských priemyselných odvetví. Myslíte si, že sa len tak rozprávali? Takže po týchto úvodných poznámkach o obraznej povahe sugestií a potrebe nosnej vlny prejdeme k samotným technikám nepriamej sugestie. Možno, je to možné, možno, možno, môžem, môžete, takéto a podobné slová tvoria podstatu možnosti. Nemôžem, nemôžem, takéto formulácie klasifikujeme aj ako zaklínadlá povinnosti nevyhnutnosti, iba negatívne. Nemôžete si dovoliť nereagovať na tento návrh. Nemôžeš, je to isté ako mal by si. Ak sa chcete opatrne priplížiť, obísť vedomie, ako by sa nikto na nikoho netlačil, toto je čas na kúzla príležitosti. Práve ste sklzli za možno. A teraz si povedali, čo chceli, ale nikto na tom netrval. Nikto nepovedal, že takto sa veci majú a toto je jediný spôsob. Len možno. Nič nie je nemožné. Je tu niečo vysoko nepravdepodobné. The Opportunity Spell je jedno z najzaujímavejších kúziel. S jeho pomocou môžete vytvárať nepopierateľné vyhlásenia. Žerie Sidor trávu? Nie. Môže Sidor jesť trávu? Áno. Keď sa vás opýtajú, či by tam niečo mohlo byť, nemusíte počúvať až do konca. Možno. Všetko je možné. Nič nie je nemožné. Je to naozaj možné? Je možné, že toto je účinok prílivovej egregorovej sily japonskej tsunami v podriadení sa veľkému bhe? Možno. Samozrejme, že môže. Je možné? Možno. Slová možno, možno a podobne dávajú dôveryhodnosť takmer akémukoľvek tvrdeniu. Nehovorím, že všetci ľudia snívajú o šálke horúcej kávy, len sa pýtam, je možné, že ľudia bez toho, aby si to všimli, snívali o šálke lahodnej kávy? Je to možné? Teoreticky by sa to mohlo stať? Nie. No neexistuje žiadny spôsob. A už ste povedali všetko. Kúzlo Opportunity je pre vás veľkou zhovievavosťou povedať, čo chcete. Pokiaľ všetko zabalíte do kúzla možnosti, budete akceptovaní. Kúzlo príležitosti je skrátka skvelá vec. Existencia takéhoto kúzla v spojení so vzorom neistoty vám umožňuje celé hodiny hovoriť úplne nekontroverzné veci. V istom zmysle si niektorí ľudia môžu myslieť, že potom môžete svojho suseda Žigmunda Sidoroviča pokojne nazvať géniom, tu už nejde o vás. Toto už nie je váš text. Existujú ľudia, ktorí by Žigmunda Sidoroviča označili za génia, no nájde sa aspoň jedna zo 6 miliárd, jeden zo 6 miliárd by za istých okolností niekoho nazval géniom, tak sa ho spýtajme. Povedzme, že vy ste šéf a ja s Ivanom sa uchádzame o rovnakú pozíciu. Ak ti poviem, drahá Andrejka, Váňa ťa za tvojím chrbtom nazýva polodojeným somárom, tak to je ohováranie, to sa dá overiť. A keď poviem, Andrej, ako by si zareagoval, keby si zistil, že by ťa Ivan niekedy za tvojím chrbtom, aspoň možno, chcel nazvať polodojeným somárom, to je úplne iný príbeh. Všimnite si,
že o Ivanovi sa nič nehovorí, priamo, tvrdil niekto niečo, v podstate nie je čo vytknúť. Dobrý ohováračský článok v novinách vás na súde nepodkope, pretože to nehovorí o tom, že ste boli opití a krájali si v noci konope vo svojich vchodových dverách. Uvádza len, že by bolo zvláštne, že ste si v noci šli strihať konope do svojho vchodu opití a susedia by to videli, nič viac. Na druhej strane nemusíte nutne hovoriť nejaké škaredé veci. Čitateľ, pozor, môžete slobodne povedať oboje. Čo však presne povedať, je vaša voľba, ktorá leží na priesečníku slušnosti a účelnosti. Keď niekto povie, ach, nemôžem inak, poviete mu, nikto nehovorí, že môžete, ale len tak, teoreticky, sú možné aspoň nejaké podmienky, za ktorých môžu existovať aspoň nejaké iné spôsobom, inému aspoň do určitej miery, aspoň trochu, väčšina ľudí súhlasí s touto formuláciou. A potom povieš, ak áno, tak, a ideme. A život človeka sa zlepšuje, pretože, na začiatok, v tejto formulácii počítal so zásadnou možnosťou zmeny. A keď sa človeka jednoducho spýtate, nepoviete, vaša bolesť hlavy čo skoro zmizne, jednoducho sa opýtate, a za akých podmienok, aspoň v hlbokej teórii, by to mohlo prejsť, a prejde, možno nie vždy, ale dosť často na to, aby sa táto metóda použila na miesto chemického bombardovania. Hovoríte len o možnostiach, za predpokladu akoby ľudia komunikujú veľmi ľahko, čo je úplne nemožné, alebo možno existuje aspoň teoretická možnosť. Ak by to zrazu bolo možné, ako by to mohlo byť, je jasné, že je to nemožné, ale ak len snívate, ako sa to mohlo stať, dobre, toto možno nie, ale je možné aj niečo iné, najjednoduchší príklad. Predstavte si obrázok, nemôžem, nevidím obrázky, a keby ste to videli, aké by to bolo, takto, toto a toto, možno je najbežnejšie kúzlo možnosti, môžeš zavrieť oči, možno mozes, možno budete chcieť, možno v určitom okamihu, ak sa niekto začne hádať, tvrdíme, že sme hovorili iba o možnosti, je to možné, skontrolovať to, možno, všetko je v poriadku, samozrejme, môžete použiť viac ako len muštové kúzla alebo príležitostné kúzla, môžete ich pripojiť, práca je často založená na tomto balansovaný medzi mal by som a môžem, argument pochádza z kategórie môžete, záver pochádza z kategórie mal by ste, môžete, teda musíte, na jednom z našich seminárov jeden úžasný mladý muž povedal, nechcem, takže nemôžem, takže nebudem, a takmer každému, kto ho počúval, ušla nejaká tá nerozumnosť, uviedol dôvody, prečo nie, vysvetlené, tu je ďalší príklad, možno si v určitom bode uvedomíš, že nastal čas na nejaké zmeny a ty si nemôžeš pomôcť a nezmeníš sa a preto musíš zmeny splniť. Možno, to znamená, že by malo. Môžete sa zmeniť, no, zmena. Je to možné? Tak potom by ste k tomu mali prispieť. Klient sám často vyvodí záväzok z príležitosti. Ak nie, potom môžete pomôcť, musíte postup doviesť k logickému záveru. Nie je tam žiadne spojenie, ale znie to dobre. Toto sa veľmi často používa buď explicitne alebo implicitne. Môžete byť šťastní, môžete byť lepší, láskavejší, slušnejší, môžete sa postarať o svojich blízkych. Nikto ťa do ničoho nenúti, veď ty to dokážeš, však, tak aká je dohoda, môžem sa ťa spýtať, môžete mi podať pero, môžeš sa so mnou zajtra stretnúť, musí povinné. Jedna z najkurióznejších fráz, akú sme kedy počuli, je, existuje také slovo, musí, to je všetko, a to je pokyn k činnosti, ktorý už nevyžaduje ďalšie motívy. Toto je argument z detstva, existujú aj ďalšie frázy z tejto série. Hereo glaops, záväznými kúzlami rozumieme slová musím, nevyhnutný, nevyhnutný, nevyhnutne, povinný, musím a ďalšie z rovnakej série. Vytvorili ste takéto kúzlo a ten človek nemá na výber. To znamená, že nevoláte, aby ste niečo urobili. Uvádzate potrebu. Nie vy, je to samotný svet, ktorý vedie vášho druha. Čo, stojíš vedľa mňa a len poukazuješ na nespochybniteľný fakt. Ak chcete výsledky, musíte teraz zavrieť oči. Nie že môžeš, musieť, všetky. Ľudia, ktorí chcú svoj život aspoň trochu zmeniť k lepšiemu, by sa mali zamyslieť nad tým, ako relaxovať. Tieto slová nedávajú na výber. Keď hovoríte, nevyhnutne, všetko zvaľujete na tvrdé zákony života. Keď je niekto ku mne hrubý, musím mu nakoniec odpovedať, hovorí muž. A chápeme, že si vštepuje práve toto chápanie obrazu sveta. A vy mu poviete, slušne vychovaný človek by sa mal vždy zamyslieť skôr, ako odpovie na akúkoľvek poznámku. A počítadlo by malo blokovať jeho jediný pohyb, dáva mu príležitosť premýšľať, rozhodnúť sa. To však môže vytvárať aj stres. Je to zlé aj nie dobré, tak čo robiť? A tu ste s vašou pomocou a radou. Je dôležité pochopiť, že ak niekto povie mal by, nie je to dôvod veriť v nevyhnutnosť. Mal by je len o svojich obmedzeniach. Niekedy rozumne, niekedy nie. Na druhej strane, ak chcete, aby sa vám verilo, je užitočné skonštruovať niečo ako mal by, musí, musí. Mnohí kolegovia od astrológov až po špičkových psychoanalytikov otvorene hlásia. Potrebujete, napríklad
Napríklad, psychoanalýzu. Zdá sa, že žila nesmútil, ale všetko už bolo potrebné. V skutočnosti, pokiaľ ide o peniaze, ľudia sa na túto situáciu pozerajú kritickejšie. Ak za vami niekto príde a zrazu vám povie, že mu dlhujete peniaze, pravdepodobne to budete považovať za vydieranie alebo podvod. Aj keď ide o dane, každý chápe, že ide o lúpež, je to len kam ideš, keď sa však tá istá situácia dotkne niečoho iného, ľudia reagujú menej predvídateľne. Morálna, medzinárodná, vlastenecká a ľudská povinnosť vzniká v našich životoch ako povinnosti, ktoré nám niekto spontánne uložil. A teraz sa musia splniť. A pokusy o zvláštne zdôvodnenie prečo, presne, narážajú na rozhorčené nepochopenie samotnej formulácie otázky. Vyhýbaš sa povinnosti, a že dlhy treba platiť, tento podnet dostávame už od raného detstva. Najjemnejšou a arogantnou časťou práce je nastavenie dlhu, potom je všetko jednoduché. Musieť, musieť, ak nám to nevrátiš, vyhodíme ťa. V otvorenom poli možnosti dlhového kúzla vytvárajú nosné piliere v podobe ľudského dlhu. Nevyhnutné prostriedky nevyhnutné. Je to možné, je to nemožné, ale je to nevyhnutné. G. Jaulinsky, líder strany Jabloko, MK 3, augusta 2004. Repliky na stranu, hovor s ostatnými. Keď o nás ľudia hovoria pred nami, ale nie s nami, situácia je nejednoznačná, však, na jednej strane nie je rozhovor s nami a nikto sa nás nepýta na názor. Na druhej strane, rozhovor je o nás a je takmer nemožné ho nepočúvať. Takáto dualita poskytuje skvelú príležitosť vyjadriť akékoľvek, vrátane klamných, myšlienok, ktoré sú mu adresované, bez odporu zo strany poslucháča. Pre ľudí naozaj nepotrebujete, ale pokojne vyslovíte také návrhy, ktoré zostanú v hlave poslucháča aspoň ako materiál na vnútorný spor. Takto rodičia konajú, vedome alebo nie, keď svojmu dieťaťu povedia, čo si myslia o jeho prítomnosti a budúcnosti. Keďže starší hovoria medzi sebou, dieťa môže iba počúvať. Nemôže si však pomôcť a počúvať, pretože kontakt dieťaťa s rodičmi je obrovský. A sú dve možnosti. Buď si rodičia uvedomia, že v skutočnosti sa teraz nerozprávajú ani s dieťaťom, ale priamo s dieťaťom, priamými návrhmi. Alebo si myslia, že dieťa ničomu nerozumie. A dieťa rozumie všetkému. A učí sa. Takto môžu lekári rozprávať pred pacientom. Takže kúzelníci môžu medzi sebou akoby polohlasne diskutovať o horoskope. Skrátka, môžete to urobiť. A potom nech človek verí, že určitá myšlienka mu prišla na um sama. Napríklad o svojich zámeroch, túžbách alebo výsledkoch. Kategória. Kategorické výroky alebo supergeneralizácie nenechávajú priestor na výber myšlienok. No, alebo sa to snažia neopustiť. Na verbálnej úrovni sa to prejavuje vo výrokoch vo všeobecnosti. Všetko, všetko, vždy, nikdy, nikto, všetci, každý, každý akýkoľvek, úplne, všeobecne a dď. Keď chcete človeku nepriamo povedať, že nemá na výber, povedzte niečo ako všetci normálni ľudia, všetci tí, ktorí aspoň raz, nemôžu a teda musia. Každý, kto si myslí. Samozrejme, stále to naznačujete, ale tu sa ponáhľate v poli. Pamätajte, že v Riazanovovej brilantnej garáži. No, čo môžete robiť? Som z väčšiny. Pridaj sa k nám, milý barón, pridaj sa k nám. Mimochodom, ale je tu jemnosť. Pre situáciu, keď vás spočiatku viac či menej pozorne počúvajú, je užitočné pridať takmer, prakticky, najviac, veľa, najčastejšie. Ak poviete všetci ľudia, poslucháč to môže, ale nemusí prehltnúť. Ak poviete, takmer všetci ľudia, ktorých poznám, hovorca bude stále myslieť na každého, teda na nikoho konkrétneho, čo znamená, že sa bude odvolávať na seba, ale slovami to už tak neznie kategoricky. Takže ste sa ocitli na všetkých správnych miestach. Týmto spôsobom urobíte svoje vyhlásenia, v dôsledku vzorca neistoty, úplne nespochybniteľné. Na jednej strane nie ste kategorický, čo znamená, že poslucháča naozaj nedráždite, na druhej strane ste aj tak povedali všetko, čo ste chceli. Kedykoľvek použijete zo všeobecnenia, ovplyvňujete človeka v snahe obmedziť jeho predstavy o svete na jeho vlastné predstavy o tomto svete. A nezáleží na tom, či osoba súhlasí hneď. Je dôležité, aby si vás predstavoval. V hlave som si vytvoril želaný obraz. Teraz je to súčasť jeho reality. Všetci podnikatelia, ktorí chápu potrebu študovať tvrdú vedu efektívnej komunikácie v súčasných ťažkých podmienkach, nevyhnutne začnú intenzívne študovať každodennú hypnózu domácností, uvedomujúci, že ak to neurobia, podnikanie nevyhnutne začne upadať. Nedá sa s istotou povedať, že vážne ochorenie petového nervu je spôsobené konzumáciou vtáčej čerešne. Nedávno sa objavili články, ktoré tvrdia, že v drvivej väčšine prípadov ľudia venujú pozornosť presne tomu, čo predstavujú ich sebecké záujmy. Možno dodať, aspoň si to mnohí psychológovia myslia. Ak zrazu spozorujete akúkoľvek nespokojnosť, môžete okamžite prejsť na stranu. To už neohrozuje vaše ciele, veď ste už povedali všetko. Zamaskovali ste sa, zamávali ste bielou vlajkou,
na niečo ste odkazovali, ale, hlavná vec, stále ste už povedali všetko, vrátane hlavnej veci, všetko, vždy. Nehovorím, že všetko je vždy. A potom na tom nezáleží, aj tak sa požadovaný obraz dostal k masám. Niektorí, ale nie všetci. Rád hovorí Andrej Tkachuk. A potom podľa vzoru neistoty rýchlo vyvodíte závery v smere, ktorý potrebujete. A ak áno, všetci zainteresovaní ľudia chápu potrebu podniknúť rozhodné kroky, aby zaplatili za poslednú kópiu stimulátora pety. Ale musí tam byť kontakt. Nechajte účastníka rozhovoru už mať čas zvyknúť si na to, že hovoríte k veci. Zachovajte presvedčivý a vážny výraz. Žartovanie je tu nevhodné. Inšpirujte sa a až potom s vážnym výrazom na tvári začnite konštatovať. Na svete je všetko také, ľudia majú tendenciu to robiť, preto je to potrebné a viaja sme všetci ako jeden istým spôsobom, v usporiadaných radoch na obranu skutočných hodnôt. Pokračujte v rovnakom duchu. Čitateľ, tlak nevyhnutne klesne. Nemôže si pomôcť, ale klesnúť. Vidíte, karma sa mení. Mení sa karma? Cítite, ako sa mení? Tlak klesá, keď sa mení karma, to je zákon prírody. Argumenty známe? Tam, kde pôsobia silnejšie faktory ako osobná vôľa jedného človeka, existujú už iné vzorce. Napríklad vo voľbách, kde propagandistická mašinéria nefunguje na výsledky. Koho tieto hlasy skutočne zaujímajú? Azda okrem samotných voličov. Takto funguje propaganda, aby voliči považovali nevyhnutný výsledok za hodnoverný. Volebná mašinéria nedosahuje víťazstvo. Ospravedlňuje víťazstvo, ktoré bolo predurčené v zákulisí v očiach divákov. Aby voliči verili, že on sám hlasoval. No možno nie on osobne, ale napríklad sused. Veď taká propaganda bola. Možno nie ja, ale ostatní sa dali oklamať. O, aké ľahké je oklamať našich ľudí, pretože oni sami si nasadili týchto ľudí na krk. Počuli ste také sťažnosti. Čitateľ, to znamená, že politickí technologickí mágovia odviedli dobrú prácu. V prípadoch, keď existuje určitá sloboda voľby, keď niečo závisí od ľudskej vôle, sú všetky tieto sugestívne kúzla veľmi užitočné. Nejako vyzvetlíte, poviete, ukážete a kúsok po kúsku ten človek sám urobí to, čo ste od neho chceli. Pseudológia. Dostatočne veľký počet ľudí sa považuje za celkom logických, alebo veria, že majú sklon myslieť logicky, aby kúzelníci a čarodejníci využili tento klam. Oveľa menej ľudí vie o existencii štyroch zákonov logiky a len veľmi málo ľudí si ich dokáže zapamätať. Veľmi dobre. Pseudologické kúzla sa preto zaoberajú napodobňovaním logického uvažovania. Ľudia ako si ľahšie uveria tomu, čo znie logicky. Asi preto, že viera v logiku, chcelo by sa napísať naivná viera, k nám prichádza na úplnom začiatku vzdelávacieho procesu a dôsledne sa do nás vŕta od 8, dnes 6 až po 18 a viac rokov, berúc do úvahy vysokoškolské vzdelanie, postgraduálne školy a doktorantské štúdium. Zákony logiky boli formulované už viac ako 1000 ročie. Nikdy však nezaujali mysle a srdcia, miliónov a miliárd. 3 zo 4 zákonov logiky navrhol Aristoteles a jeden oveľa neskôr Leibniz. Prvé 3 znejú. Vyhlásenie nemôže byť pravdivé a zároveň nepravdivé, to isté slovo sa musí použiť na opísanie toho istého obsahu v rôznych častiach argumentu a pravdivé musí byť buď jedno tvrdenie alebo jeho opak. Neexistuje žiadna tretia možnosť. Štvrtý zákon vyžaduje dostatočný základ pre počiatočné vyhlásenia. Overenie faktami alebo prísny reťazec úvah založený na iných už podložených vyhláseniach. Pseudológia je použitie slov prostriedky, preto od iných podraďovacích spojení ako aj odvolávanie sa na závery. Je logické predpokladať, tak, spojkia a ale sú často zahrnuté v pseudologike. Neskôr o nich budeme hovoriť podrobne. Teraz sa obmedzme na príklad. Čo by bolo, samozrejme, úplne logické. Vonku je tma a my pokračujeme v práci ako doteraz. Vonku je tma, no my pokračujeme v práci ako doteraz. Vonku je tma, no my pokračujeme v práci ako doteraz. Vonku je tma, tak sme. Vonku je tma, tak sme. No, aká je skutočná súvislosť? Vo všeobecnosti žiadne. Od detstva sa ľudia, vrátane nás, učia veriť, že logické slová majú niečo spoločné s logikou. Ale teraz si už pamätáme, že slová sú prejavy správania. Môžete však využiť naivnú vieru svojich klientov, v ich prospech, tým, že pod rúškom logického uvažovania zasadíte užitočné myšlienky, obrázky a návrhy. Pamätáte si, čitateľ, preč je určená správaním. Udržať alebo zmeniť správanie inej osoby. Pamätáte si, že hovoríte slová a robíte gestá a meníte svoj hlas, aby ste v mysliach svojich poslucháčov vyvolali vhodné obrazy a postoj, ktorý k týmto obrazom potrebujete. Všimli ste si niekde medzi týmito cieľmi logiku? A ak si pamätáte, že nič samo o sebe nič neznamená, nič z ničoho nevyplýva a nič s ničím nesúvisí aspoň slovami, potom len poviete, čo hovoríte a necháte, aby sa to len zdalo spojené, pretože to je presne to, čo sa snažia dosiahnuť. Vzhľad, subjektívnu realitu. Prosím, prečítajte si ešte raz posledný odsek
človeka pokúste sa vysvetliť, ako jeden súvisí s druhým. Samozrejme, že celá táto diskusia sa týka tých z vás, ktorí nie ste boh, alebo jeden z možných bohov, podľa toho, čo čitateľ preferuje a neviete, ako to všetko spolu vlastne súvisí, ak to vôbec súvisí. Pseudologic vám umožňuje zdôvodniť všetky závery, ku ktorým musíte dospieť, či už sú aplikované na veštenie, predpovede, vysvetlenia a opisy. Ak si spomeniete na pochybnú nevyhnutnosť logiky a potrebu zdania logiky, zvyšok je veľmi jednoduchý. Ako budú argumenty testované, ak vôbec, mentálne, pri riešení vlastného pocitu, správne alebo nesprávne, ak sa človek nezaviaže vážne analyzovať. Čo si myslíš, milý čitateľ, koľko ľudí sa počas rozhovoru podujme niečo analyzovať, a to dokonca vážne? Hlavná vec je, že vyzerá spoľahlivo. Teda, aby nám úplne hneď neprišli na um opačné myšlienky. Máte správne slová? To znamená, že argument je prijatý ako platný. Z toho vyplýva záver, čo znamená, že záver je prijatý ako spoľahlivý, najmä ak vám vyhovuje. Pseudologika je teda kreatívne použitie spájania slov preto, pretože, keďže, pokiaľ, ak, potom, keďže, tak, kvôli skutočnosti, že, mal by prostriedky, nasleduje, logické predpokladať a podobne. Princíp fungovania je jednoduchý. Tam, kde by mala byť hádka, vložíte banálny, nespochybniteľný úsudok, vzor neistoty, kúzla možností a prostredníctvom spojovacieho slova spojíte tento argument so záverom, návrhom. V tomto prípade môžu byť spájacie slová vyslovené alebo si ich môže poslucháč aj domyslieť. Koniec koncov, toto je jeho sen. Jedným zo spôsobov, ako naznačiť takéto špekulácie, sú spojenia a ale, konjunkcia a ale. Tri veľké spojky a ale sú základom pseudologiky. Pomocou spojok a ale zavádzate ilúziu protirečenia a pomocou spojky a vytvárate ilúziu konzistentnosti. Keď svoju poznámku začínate ale, predstierate, že teraz namietate, aj keď v podstate hovoríte to isté. A poslucháč spravidla nevníma to, čo hovoríte, ale tieto emocionálne spojenia. A potom v domnení, že to teraz znia, potvrdenie jeho myšlienky, z tejto druhej strany objaví ups, opačný názor. A súhlasím s ním, pretože sa už sám rozhodol, že to potvrdzuje jeho názor, to je dôležité. Má to aj nevýhodu. Nech úprimne súhlasíte s osobou, ktorá je vám blízka a dôležitá. A zvyčajným používaním ale a, alebo v horšom prípade nie na začiatku frázy, vytvárate v tejto dôležitej osobe ilúziu, že sa hádate a namietate. Opäť namietate, opäť argumentujete. Pravdepodobne je proti mne myslí si vaša dôležitá osoba a obráti sa proti vám, alebo je to len hádavý a hádavý človek. Je veľmi dôležité správne používať a, ale aj. To určuje, ako bude poslucháč vnímať váš prejav, a nie na obsah vášho prejavu. V podstate neexistuje žiadny obsah. Význam vašich slov je v správaní, ktoré spôsobujú. Je to forma vášho prejavu, ktorá určuje, ako bude vnímaný. Ak poviete a, ale, budú tu počuť opozíciu. Ak poviete ja, ľudia to budú vnímať ako logické pokračovanie, vývoj alebo potvrdenie. A teraz môžete namietať k veci. Vo väčšine prípadov platí nasledovné. Aj keď chcete povedať ale, povedzte namiesto toho a budú vás počúvať a veľmi dlho budú predpokladať, že podporujete rovnakú pozíciu. A po nejakom čase s vami budú súhlasiť, pretože si budú myslieť, že ste rovnako zmýšľajúci. Len preto, že si povedala. Samozrejme, toto všetko je dobré, ak je toto, čo ste chceli. Slová nemajú žiadny význam a vzorce vágnosti a zovšeobecňovania umožňujú povedať čokoľvek pôsobivo. Výsledkom je, že poviete, čo musíte povedať a vaše okolie si myslí, že s vami úplne súhlasí. Na druhej strane si predstavte, Zsigmund a Clifford hovoria to isté a ako si nepodporujú Agláju Stepanovnu. A hľa, oni už budú spojenci. Potom seba úctyhodný špecialista na vyjednávanie, ktorého úlohou je podporovať Agláju Stepanovnu, zhrnie. Zhrnime si to. Clifford hovorí to a to, ale Zsigmund hovorí to a to. A Zsigmund a Clifford, počujúcich slová v opozícii, sa na seba začnú úkosom pozerať. Môžete uložiť obsah alebo jeho časť. Zsigmund počuje jeho slová, Clifford počuje jeho slová a hrá len rolu a, ale avšak. A tieto ale začínajú rozsievať nezhody. A vy, ako odborník, pokračujete. Zároveň Zsigmund hovorí toto a Tania hovorí. A teraz sú už oni dvaja spolu. A potom dodáte, Sigismund a Tania. Ale Clifford, a teraz ste už svoju prácu urobili. Slová znamenajú tak málo. Ak sa začnete vrtať v tom, čo považujete za podstatu slov, potom samozrejme niekde nájdete rozpor. A ak je vaším cieľom, aby sedeli na jednej strane a pozerali sa na seba priateľsky, potom jednoducho žonglujete s alianciami. Ak si pamätáte, že vašou úlohou je dosiahnuť výsledok a výsledkom nie je ukázať,
ukázať, že som taký, aký som a nič iné nebudem, potom pracujete pre klienta, partnera, toho, s kým rozprávajú. A teraz si ty tá, ktorú bude najlepšie vnímať a nie tá, na ktorú si zvyknutá ukazovať sa mame. Ako náhle máte svoj vlastný spôsob správania, jedinečnosť, identitu a inú osobnú originalitu, flexibilita sa stráca. Nech je vaše správanie čo najbližšie, vaša logika používa rovnaké techniky a vaša reč používa rovnaké slová ako váš partner, rovnaké kľúčové slová, ktoré zdôrazňuje intonáciou, ale na druhej strane, ak použijete toto všetko, človek bude oveľa viac lepšie reagovať na vás a vaše vyjadrenia. Teraz zopakujte poslednú vetu a nahraďte ale slovo mant, je rozdiel vo vnímaní, nejde teda len o spojenectvá. Sú to spojenia, ktoré nesú význam. V závislosti od toho, koľko chcete investovať, to je význam, ktorý budú ľuďom sprostredkovať, ale nie pre teba. Dúfame, niekto musí mať zdravý rozum. Viem, čo máš na mysli. Nie, nie, nehovoríme o telepatii a inej jasnovidnosti. Hovoríme o jednoduchej ľudskej, pardon, magickej arogancii. Práve s touto drzosťou musia byť vyhlásenia založené na, čo si človek myslel, čo cítil, čo má na mysli, čo je tak jasné alebo také viditeľné a aké argumenty dáva normálna žena. Ale vidím, už si to dlho chcel, všetko máš napísané na tvári, v každom z tvojich očí, pozri sa na seba. No, keďže si aj tak pripravený, poďme, čo je viem, čo máš na mysli, toto je argument z vášho vnútorného stavu, o ktorom rozumný partner nič nevie, ale je mu to jedno. Viem, že to tak má byť, si zmetený, och, hanbíš sa, tak choď vyhodiť smeti. Koniec koncov, sám si si už uvedomil, že tvoje úniky vyzerajú zle. Prečo by sa žena mala zaujímať o to, čo sa deje v objektívnej realite, ak môže komentovať svoju predstavu o tom? Človek ako ty nemôže pochopiť, čo znamená jemná mentálna organizácia, ktorá je charakteristická pre kreatívnych ľudí. Ale na tvári máš napísané, že je to o tebe. Najprv ničím nepodvrdená mystika a potom závery z nej. Neznie to ako ženská logika? Preto sa pseudologika niekedy nazýva ženská, čo opäť zdôrazňuje potrebu používať ho. Obstálo v skúške času. Logické? Aspoň si to myslia takmer všetci muži. Význam. Významové kúzlo je ako znak rovnosti. Jedno sa rovná druhému, jedno znamená druhé. To znamená, že jedno je znakom iného, alebo dokonca to isté, len inými slovami. Začervenať sa znamená, že sa hanbíš. Znamená to, že rozumieš a preto to urobíš. Toto nemá nič spoločné s formálnou logikou. Nikoho v podstate nezaujíma, či jedno znamená druhé. Chcem, aby to znamenalo, že to tak znamená. Ak milujete, musíte vyniesť smeti. Ak máš na sebe červenú blúzku, znamená to, že sa zlepšuješ. Takéto vyhlásenie nemôžete vyvrátiť, nie je nič. Ak sa mračíš, znamená to, že klameš, alebo ak sa mračíš, znamená to, že hovoríš pravdu. Napríklad chlap povie dievčaťu, milujem ťa. Dievča, v závislosti od toho, čo práve chce, môže povedať, počúvaj, tvoja tvár je smutná, to znamená, že klameš, alebo naopak, aký máš romantický vzhľad, to znamená, že hovoríš pravda. Pokračuj, hovoríš so mnou, to znamená, že ma máš rád, páčiš sa mi, to znamená, že miluješ. Ak miluješ, znamená to, že sa vezmeme. Ak sa vezmeme, znamená to, že musíš myslieť na novú prácu. Teraz, realita nemá nič spoločné s pseudologikou. Slovo prostriedky môže spájať akékoľvek dve myšlienky. Už ste dočítali do polovice knihy, čo znamená, že vás zaujíma, čo znamená, že sa budete úspešne rozvíjať, čo znamená, že jedného dňa dosiahnete výsledky, čo znamená, že môžete zarobiť veľké peniaze, čo znamená, že vaše deti budú šťastné. Keď človek počuje slovo prostriedky a aspoň polovica toho, čo sa navzájom porovnáva, sa zdá byť normálne, má sklon súhlasiť. A aby tá polovica znela dôveryhodne, máte vzorec neistoty, takže je to v poriadku. Ak si pamätáte vzorec neistoty a kúzla možností, potom máte pripravený argument. Hneď v prvej časti hovoríte, ľudia na tomto svete sa spravidla zaujímajú o to, čo môže priniesť nejaký úžitok im a ich blízkym, čo znamená, že tu sedíte z nejakého dôvodu. A pokračujete, chcete niečo získať. A keďže to chcete, ste pripravení vynaložiť úsilie na dosiahnutie svojho cieľa. Takže cvičte a dosiahnete všetko. Logické? Ak to pre nikoho nie je logické, je to len na prvý pohľad. Však, každý nasledujúci výrok nijako nevyplýva z predchádzajúceho, s výnimkou slova prostriedky, príčina a vyšetrovanie. Potom to a v dôsledku toho je starý omyl, ale je živý a zdravý. A preto by
by bolo hlúpe to nevyužiť. Toľko k príčine a následku. Dôvod. Vyskytla sa chyba. Dôsledok. Musíte to použiť. Pamätajte si, o čom sme nedávno diskutovali pod nadpisom Pseudologics. Pokračujeme v diskusii teraz, len pod iným nadpisom. Všetky slová preto, pretože, následne alebo mal by, spôsobuje, ovplyvňuje, do tej miery odkedy, ak, tak. Tieto slová nie sú, jednoducho vytvárajú ilúziu logiky, vytvárajú ilúziu inferencie. Na základe svetových skúseností môžeme predpokladať, že mnohí ľudia áno, súčasť genotypu opice, preto, všimnite si, kde sme začali, môžeme hádať, povedali sme. Na tejto časti frázy sme ešte netrvali, a na konci vety sme už povedali preto, ako by sme tvrdili, že predpoklad na začiatku sa stal poznaním. Na začiatku nikto nenaliehal, ale ku koncu je záver zrejmý. Keď všetko spojíte do logickej postupnosti s kúzlami príčiny a následku, poslucháč môže len veriť. Ak poviete preto, overí sa tým predchádzajúca časť frázy, zdá sa vám to pravda? Samozrejme, zdá sa, že existuje neistota, možnosti a predpoklady. Ak poviete pretože, skontroluje to nasledujúcu časť frázy, kde by mal argument ležať. A tam, hádajte čo? Samozrejme, všetko je tam čisté, nebudete sa môcť do toho hrabať. Dávajte si na to pozor, keďže je v argumente všetko v poriadku, potom hovoríte pointu. Ak áno, zdvihnete a poďme vyvodiť potrebné závery. Nech nám milý čitateľ odpustí, opäť urobíme malú odbočku k tomu hlavnému. Jediným účelom slov je zmeniť správanie. Začnete hovoriť len vtedy, keď potrebujete nejakú zmenu správania. Z hľadiska mágie domácnosti sú všetky zmeny, ktoré možno sledovať, behaviorálne. Pokles tlaku alebo teploty je tiež správanie. Správanie organizmu. Ak chcete, aby človeku klesol krvný tlak, zmizla bolesť hlavy, klesla teplota, toto je behaviorálna úloha. Ak pochopíte, že teraz musíte niekoho prehovoriť, aby jeho krvný tlak klesol, potom začnete vyzvetľovať, ako vo všeobecnosti všetko funguje v hlave, v krvných cievach, v srdci. Ako sa to všetko deje, ako a kde sa reguluje tlak a preto splietate kúzla. Ak to urobíte určitým spôsobom, potom tlak prirodzene klesne sám od seba. Takže tu je váš moč, stredná časť. Tu, pite, čaj, nie nejaká chémia, čaj, prírodné dary. Povedzte pár slov a sledujte reakciu osoby. V určitom okamihu vidíte, že toto slovo neprejde. Takže sa musíte dostať na druhú stranu. Komu patrí Egregor Šambali a komu bioenergetické pole, mentálne reakcie a komu morálne a morálne kritériá, vedecký prístup a paradigma, komu zdravý rozum a komu osobná skúsenosť. Najdôležitejšie však je, že ak niektorý prístup považujete za správny, tak klamete, alebo si skôr myslíte, že klamete, vo všetkých ostatných prípadoch. A ak si neustále pamätáte, že neexistuje správny prístup a že nikto nemá konečnú pravdu, aký je pre vás rozdiel v tom, aké slová teraz použiť, len aby som človeka presvedčil, respektíve jeho tlak. Nejde o to nájsť nejaké logické súvislosti, ale spojiť svoje predstavy a predpoklady so želaným výsledkom. Prichádza búrkový front. Takže sa musíme pripraviť a pracovať tak tvrdo, ako vieme, pretože čím lepšie budeme pracovať, tým rýchlejšie skončíme. Spojovacie výrazy príčina následok nemusia nevyhnutne odrážať realitu, ale často vyjadrujú priania hovoriaceho, čím vytvárajú ilúziu nevyhnutnosti príčiny a následku. Zatiaľ čo človek počuje všetky tieto lebo, to k rozhovoru sa mu zdá byť rozumný, prirodzený a konzistentný, zdá sa mu, že hovorí niečo múdre a vážne a takejto osobe sa dá dôverovať. Ak človek počuje vonku prší. Vaša teplota stúpa, nenájde spojenie medzi týmito dvoma udalosťami. Ak počuje, pokiaľ bude vonku pršať, vaša teplota sa vráti do normálu. Vo vnútornej reprezentácii osoby sa stále objaví spojenie. Koniec koncov, ako náhle vonku prší, teplota všetkých normálnych ľudí sa nevyhnutne vráti do normálu, alebo nastanú zmeny, alebo zmeny v prírode sú karmicky koordinované so zmenami u každého človeka. Preto zmeny počasia sú zmenami nálad a zmeny nálady sú zmenami vnútornej podstaty a zmeny vnútornej podstaty sú presne to, čo sa dá zmeniť, aby ovplyvnilo vašu teplotu a na to potrebujete meditáciu. Komunikácia je v podstate najdôležitejšou ľudskou schopnosťou. Preto určite vneste harmóniu do horskej zóny v byte. Zóna v blízkom ľavom rohu vášho bytu je miestom, ktoré treba preskúmať na energetickej úrovni a obnoviť túto energiu, ak to nestačí. Eckhart Warnecke, Feng Shui o láske a harmónii, Moskva, 2002, 116. Pôsobivé, nepodôvodnené vyhlásenie. Argument je slabý,
posilnite svoj hlas. Poznámka na okraj prejavu Winstona Churchilla. Nepodložené tvrdenie je niečo, čo kúzelníci používajú neustále. V skutočnosti, prečo sa vôbec obťažovať argumentmi, ak môžete jednoducho povedať? Je to tak, pri dobrom kontakte sa poslucháč nezaujíma o zdôvodnenie, ale o závery. Ak ste známy kúzelník, aspoň v úzkých kruhoch, ak sa vašim slovám zvyčajne pripisuje hlboký význam, pokus o argumentáciu vám môže len prekážať. Čo ak je v argumentoch chyba? Útok, žiadny argument, žiadna chyba, iba záver, ako argument, vaša svetožiara. Ani to však nie je potrebné. Ak súdržnosť, úspešnosť formulácie alebo jednoducho príjemnosť záveru zaujme a rozptýli poslucháča, ak vnútorne súhlasí, potom veľmi pochybný zdroj posolstva prejde za spoľahlivý. Príkladom toho sú príslovia, výroky, aforizmy a básne. Sú koherentné a výstižné a preto nepotrebujú odôvodnenie. Láska je ako duch. Každý o nej hovorí, ale málo kto ju videl. Porovnaj. Láska je taký nezmysel ako duchovia. Práca nie je vlk, neutečie do lesa. Nie je potrebné pracovať. Rusko nemôžete pochopiť rozumom, nemôžete ho merať bežným meradlom, je to niečo zvláštne. Veriť môžete len v Rusko. Všetko je tu hlúpe. Tu sme od prírody, predurčený na to, aby sme otvorili okno do Európy. Teraz je to naše a kto je proti, je jeho problém. Sýr zadarmo je len v pasci na myši. Ak uvidíte niečo lákavé, pamätajte, že ste pod vedení. Urob to alebo nerob. Nie je potrebné skúšať. Všetko sa robí naraz alebo sa nerobí vôbec. Ak žena niečo chce, určite by si jej to mal dať. Inak si to odnesie sama. Je zbytočné sa žene brániť. A tak ďalej. Ak vaša autorita nestačí, priveďte autority zvonku. Starovekých autorov, slávnych ľudí a uznávaných odborníkov. Alebo si zaveste tituly a tituly na seba. Akademik Akadémie psychických vied a dokonca hlavný šaman z arktických ostrovov znie lepšie ako excentrický z provincií. Nakoniec, na podporu arogantného, nepodloženého tvrdenia, môžete použiť slová, ktoré mali v našej byrokratickej krajine váhu už od predsovietských čias. Nariadenie a protokol, štandarta charta, štandarta zákon. Jedným slovom, všetko, čo robí súbor dobra, praje dokumentom. Aj keby ste si tento dokument vymysleli sami. Naši veselí kolegovia šamani z jedného centra NLP v hlavnom meste navrhujú akúkoľvek svoju zábavu ako štandard. Okrem tréningu zmyslu pre humor je to aj úspešný marketingový ťah. Všetci ostatní pracujú sami za seba a my pracujeme podľa štandardu. Je to naozaj dobré? Prečo sú inak potrebné arogantné a nepodložené vyhlásenia, ak nie na usmernenie niekoho správania? Napríklad na prilákanie kupujúcich. Nazvite svoj postreh zákon, pridajte zvučný názov a teraz máme pred sebou Dutal Loghneuského zákon, ktorý hovorí, akýkoľvek solídny dokument naznačuje šikovnosť vydavateľa a hlúposť inzerenta. Je pravda, že Michnikovo objasnenie zdôrazňuje paradoxnú povahu uplatňovania zákona Dougal Lochneusky na organizácie, ktoré si vydávajú dokumenty a sú na ne hrdé. Mimochodom, kolega, už ste si vystavili ten najhrubší a najkrajší certifikát, alebo si ich stále radšej necháte nakresliť, samozrejme s tým najinteligentnejším pohľadom od niekoho znalejšieho vyššie uvedeného zákona? Kľúčovým princípom arogantného a nepodloženého výroku je absencia argumentov a odkazov na obmedzenia výroku, teda absolutizácia. Ak informujem, že táto štandarda alebo zákon sa vzťahuje len na túto ulicu a len na jedného nešťastného opilca suseda, účinnosť takéhoto kúzla je o niečo znížená. Ak sa odvolávate na autora, potom všetko uvedené ďalej je jeho osobná realita, toto je jeho osobná záležitosť. Krása je v tom, ako náhle odstránite autora z argumentu, implicitne ho vyzývate, aby túto úvahu použil na seba. A svet je navrhnutý tak, že je v ňom možné všetko a potom už nemožno nič napraviť. Vôbec to neznie, ako keby sme povedali. Ivan Sidorovič, ktorý mal včera zlú náladu, ľutoval nevyužité príležitosti. Pôsobivé a nezakladané. Schválenie povoľuje. Vyjadrite akúkoľvek myšlienku. S inteligentným vzhľadom. A nijak to neargumentujte. Takéto vyhlásenia sa nachádzajú nielen v reči kúzelníkov a iných špecialistov na návrhy. Arogantné a nepodložené vyhlásenia, vyslovené celkom pekne a benevolentne, si môžete vypočuť alebo prečítať kdekoľvek. Je to len spôsob, ako sa vyjadriť. Niekto hovorí, no, slová musia mať aspoň nejaký význam. To nie je to isté ako povedať. Tu Sergej v modrom svetri naivne verí, že slová by mali mať nejaký význam. Alebo, Sergej hľadá význam v slovách. Nikto už nenosí také nudné sivé blúzky. Iná vec je povedať, Zinka už takéto blúzky nenosí. Všetci normálni ľudia vyhadzujú odpadky pred siedmou. Aby som nepovedal, prišiel som s idiotským nápadom, že musím pred siedmou vyhodiť smeti. Nie, všetci normálni ľudia. A ja s tým nemám vôbec nič spoločné. Len konštatujem fakt. Americkí vedci z jednej progresívnej výskumnej inštitúcie zistili, že existujú torzné polia. A dajú sa merať. Sú ovplyvňovaní
plány a následne ovplyvňujú životné prostredie. Ľuďom akademickej tradície nie sú cudzie arogantné a nepodložené vyhlásenia, len oni to nazývajú hypotézami. Myšlienka existencie noosféry bola kedysi módna. Skutočne, ak existuje biosféra a litosféra, prečo nie noosféra? Teraz, ak veríme, že noosféra existuje, jednoducho existuje a to je všetko. Môžeme predpokladať zákon jej existencie a vo všeobecnosti vyvodzovať závery. Autori nevedia, ako sa veci majú teraz, ale pred niekoľkými rokmi detské oddiely Artek veselo podnikli 10 krokov do noosféry a administratíva dôrazne nesúhlasila s akýmikoľvek pochybnosťami o jej existencii. Čitateľ si nepochybne už viac ako raz všimol, že kúzelnícke a reklamné triky sú postavené na rovnakých technikách. Spomeňte si na saprofitné roztoče, neviditeľné voľným okom, s ktorými dokáže bojovať len a výlučne tento super vysávač. V skutku, ako argument je divákovi prezentovaný nepríjemne vyzerajúci kreslený hmyz. To je všetko. Sú tam kliešte? Jedzte. Áno, nikto ich nevidel, takže vám priamo povedali. Voľným okom neviditeľné. Je zrejmé, že oko musí byť vyzbrojené televízorom. A ak budete dlho hľadať, niekoho tam uvidíte, skôr či neskôr. Človek počas dňa stráca svoju prirodzenú biologickú obranu. Existujú však častice, ktoré. Existuje nuansa, ktorá robí pseudologiku podobnou akejkoľvek logike. Najprv sa zavedie predpoklad, ktorý nebol nijako dokázaný. Toto je štandard pre logiku. Akákoľvek logika začína neoverenými predpokladmi. Logika je súbor pravidiel na vyvodzovanie záverov z predpokladov, ktoré považujeme za pravdivé. Prečo ich považujeme za pravdivé? Ale počítame a to je všetko. Rovnobežné čiary sa nepretínajú. Alebo sa prelínajú, bod nemá veľkosť. Alebo áno, logika začína pôsobivým. Nedôvodnené obvinenia. Dôležité však nie je len to, čo povedať, ale aj ako to vysloviť. Svoj argument môžete začať frázou, ktorú od vás nikto nebude vyžadovať. Nebudú to vyžadovať, ak to nebudete prezentovať ako hlavnú myšlienku a nebudete vyžadovať súhlas nesúhlas, ale naopak, predložíte to ako úvodnú vetu. Len úvodná fráza, začiatok frázy a hotovo. V súčasnosti sú najúspešnejší podnikatelia tí, ktorí sa spoliehajú na princípy rozvíjajúcej sa organizácie, takže teraz budeme. Na začiatku povedali nezmysly, prepáčte, nehorázne nepodložené tvrdenie, tiež nie je lepšie, povedzme, slobodný predpoklad a potom z toho vyvodili záver a išli ďalej. Veľmi často sa tomu hovorí úvod. To najzaujímavejšie sa skrýva v úvode. Vyznáte sa v astrokarate? Viete, že egregory slovanskej oblasti v súčasnosti vyžadujú posilnenie svojej zhoršujúcej sa energie odstránením energetických uzemňovacích kanálov do pôdy. Na to potrebujete. Všimnite si, že predposledná veta, ktorá začínala otázkou, je dokončená ako vyhlásenie. Navyše o existencii astrokarátu nikto v zásade nediskutuje. Na začiatku môže byť niečo nedokázateľné. Nikto to nebude dokázať, aj keď môžete predstierať, že dôkaz príde neskôr, citeľne neskôr. Hovoríme, čo chcete a prezentujeme to ako svetovú pravdu. Ak poviete verím, pripravte sa na útok tých, ktorí majú tiež svoj názor. A ak poviete uvažované a pokojne pokračujete, potom aj keď sa vyskytne nezbedník, ktorý sa opýta, koho sa berie do úvahy, povedzte o tom viac neskôr, alebo jednoducho povedzte autoritatívne. Poprední odborníci v tejto oblasti, ak sa ho budete naďalej pýtať, bude sa ten zlý javiť ako výtržník a umožní, aby jeho otázky boli ignorované s tichým súhlasom publika. Žiadne publikum? Pokračujete v reakcii podľa vzoru neistoty, ktorý začína byť preťažený. Chcel som vysvetlenie, pochop to. Mimochodom poukazujúc na to, že pre normálneho vzdelaného človeka je to všetko samozrejmé. Potom môžete ísť do zdlhavých diskusí a zároveň vyvolať trans. Nepotrebujete logiku, ale výsledky. A keď klientova vyrážka alebo hnačka pominie, bude mu jedno, čo s tým má egregor spoločné. A ak na tom nezáleží, potom, keď je práca hotová, môžete sa dohodnúť s klientom. Keďže sa naša spoločnosť rýchlo rozvíja, je perspektívna na trhu a naše príjmy ponúkame. Hlavná vec je, že vyjadríte svoj počiatočný postoj. My, poslucháči, väčšinu výrokov nekontrolujeme, pretože na to nemáme silu, prostriedky ani dedukčnú metódu. Buď vám hneď povedia, choď do pekla, alebo ti uveria. Aby ste nepočuli prvého, je užitočné neustále pamätať na udržiavanie kontaktu a potrebu sledovať reakciu. Samozrejme, existujú brilantne dôvtipní, vzdelaní, racionálni a logickí ľudia, ktorí nič neberú ako samozrejmosť, včas kladú objasňujúce otázky a nepustia svojho partnera, kým nedostanú odpovede alebo vyvrátenia. No a čo? Spoločnosť takých ľudí odmieta zo všetkých síl. Ich partneri ich nemajú radi, ich blízki ich sotva tolerujú, nazývajú sa cynikmi alebo nieromantikmi, výtržníkmi, nudia sa, nekomunikujú s nimi od srdca k srdcu, neexistujú žiadne existujú dôkazy, a tak ďalej. Preto ich mocné útoky na naše konštrukcie
tie sú málo platné, nemajú sympatie svojich poslucháčov, a sympatie sú stále tým najlepším argumentom, aj vo vede, kto hovorí o vede, aj v živote. Ak takého človeka získame za klienta, tak začníme tým hlavným, keď je taký šikovný, tak čo tu robí, a ak stále existujú problémy, možno by ste mali pochybovať o svojom spôsobe nakladania so životom. Ak by sme dôkladne analyzovali každú frázu našich partnerov, skôr či neskôr by sme museli povedať choď do pekla takmer každému, keďže nemôžete poslať všetkých, teda môžete, ale výsledok je katastrofálny. Aby ste mohli nejako komunikovať s ostatnými, musíte aspoň časť toho, čo sa hovorí, brať ako nominálnu hodnotu. Viac ti netreba, len sa vtesnať do tejto časti. Princíp veľkého klamstva. Malé klamstvo sa dá kontrolovať, môžete veriť len vo veľkom. Autori opakovane pozorovali, že ľudia, ktorí najviac útočia na nesvedomitosť a nezodpovednosť, sú tí, ktorí najviac inklinujú k používaniu rovnakých bezohľadných a nezodpovedných techník. Napríklad proti deštruktívnym kultom a totalitným sektám u nás najvášnivejšie bojujú veľmi zachmúrení ľudia až do značnej duševnej nedostatočnosti, často pomocou rovnakých, alebo dokonca viacerých, bezohľadných techník, v očiach niekoho iného. Z adekvátnych bojovníkov sme osobne stretli iba konkurentov z iných kultov, alebo tí, ktorí ich chcú vytvoriť. Všetko je v poriadku. Normálny boj o klienta. Prirodzene, bezohľadne. V jednej z relácií Ekaterinburskej televízie diskutoval pravoslávny kňaz s predstaviteľom bratstva Hare Krishna. Otec, úplne pokojný a priateľský človek, vytrvalo presadzoval myšlienku, že miesto každého náboženstva je v jeho domovine. Na čo som zrazu dostal poznámku od moderátora televíznej relácie. Tak čo robíš tu a nie v Jeruzaleme? Najdôležitejšie je neustále si pamätať, že váš úsudok poslucháča teší. Aj keď sú úplne odlišné od pravdy a nie je v nich žiadna logika, uveria im, logiku sami nájdu a niečo si vyzvetlia, ak sa im budú páčiť. Páči sa mi je pre mnohých ľudí kritériom pravdy. Páči sa mi to znamená, že je to logické. Ako to znamená logické? Modrá blúzka naznačuje jemnú, zmyselnú povahu, ako to, že som o tom predtým nevedel. Ak sa vám to nepáči, žiadna logika vás nezachráni. Niečo tu nie je v poriadku, možno je tu niečo, čo stále neviem alebo čomu nerozumiem. Ešte raz vyzvetliť, čo má spoločné to, že som pokrytý škvrnami, s tým, že vám musím zaplatiť $100? Vašou úlohou nie je hovoriť pravdu, vašou úlohou je povedať, čo prinesie zmeny, ktoré klient potrebuje. Vzhľadom na to, že hlavu klienta má stále plnú svojich a cudzích veľmi kontroverzných myšlienok, šváby, ohrady, osobné nezmysly, svetonázorové zvláštnosti, budete odsúdení za klamanie, ak sa klientovi zhorší a poďakuje, ak sa bude cítiť lepšie. Jeden nezmysel sa mení na druhý, čo s tým má spoločné klamanie? Je to tak, že jeho nezmysly nemusia byť pre neho užitočné, ale vaše môžu byť celkom užitočné, tak nech sa to stane jeho nezmyslom. Ak sa nechcel zmeniť, tak prečo vôbec prišiel? Arogantné, nepodložené vyhlásenie možno posilniť špeciálnymi kúzlami, ktoré prerušia samotný pokus o argumentáciu. Samozrejme, je známe, že sama o sebe, absolútne, jediná vec je pravda, naozaj, určite, len a výlučne, potvrdzujeme, naozaj ti hovorím, naozaj hovoríme. Ak neveríte v každodennú mágiu, klient vám nebude dôverovať, a ak veríte, bude, pretože ľudia sú rôzni, pretože v živote sú okolnosti, ktoré nám umožňujú zmeniť sa, pretože každý človek sa mení v každom okamihu a za 10 alebo 17 rokov, kto to hovorí, sa všetky bunky obnovia a človek už fyzicky nezostáva taký, aký bol. Všetko sa mení, nikto z nás nemôže mať svoje stále ja, pretože sa mení každú sekundu, každú chvíľu. Každý z nás je proces, všetko sa mení. A keďže sa toto všetko mení, každý z nás si môže vedome či nevedome vybrať, kde sa v nasledujúcej sekunde zmení. Pretože v ďalšej sekunde z neho bude iný človek, a opäť ostatným. A nikto z nás nepozná tých, s ktorými komunikujeme. Nikto z nás nepozná svojich blízkych. Vďaka vonkajšej podobnosti ich môžeme rozpoznať maximálne. Ale za každým je to iný človek. A za každým, keď vzťah začína odznova. A za každým, keď život začína odznova. Pretože všetko sa mení. A do tej istej rieky nemôžete vstúpiť dvakrát. V akom momente ste si uvedomili, že to všetko bola fujavica, ktorá spolu nijako nesúvisí a z ničoho nevyplýva? Dúfame, že od začiatku, alebo stále veríte slovám a vzorom, kedy ste si uvedomili, že táto fujavica bola užitočná? Ak nie, tak prečo čítať ďalej? Ak partner napriek tomu začne vo vašom uvažovaní hľadať logiku, bude beznádejne zaostávať za myšlienkovým pochodom, pokračujete v rozprávaní ďalej. A ak preruší, spýta sa, kde je logika? Skvelé, vysvetlím. Hádaj, kto sa unaví ako prvý. Žiadne neúčinných komunikátorov. Existujú netrpezliví ľudia. Zopakujeme si to najdôležitejšie. Je dôležité, aby sa dotyčnému páčilo byť s vami. Keď sa s vami človek cíti dobre, bude
s vami súhlasiť aj pri absencii akejkoľvek logiky, a nie preto, že by s vami v niečom súhlasil, jednoducho sa s vami cíti dobre. Pamätajte na milencov, nezáleží na tom, čo teraz hovoríte, hlavnou vecou je zostať blízko. Ak k vám prišiel na konzultáciu, mal by sa s vami cítiť dobre ako s poradcom, ak za vami ako s odborníkom, mal by sa s vami cítiť dobre ako s odborníkom. Všetko je v poriadku, potom hovoríš, presvedčte osobu akýmkoľvek spôsobom, že s vami musí súhlasiť. Nechajte ho, aby to urobil aj zo zdvorilosti alebo preto, že tomu rozumie. Je jednoduchšie súhlasiť, ako vyzvetliť svoj nesúhlas. Funguje jedna veľmi zaujímavá vec. Človek, ktorý sa dobre tvári a využíva na to svoju fantáziu, má rovnaké účinky, ako keby sa to v skutočnosti dialo. Stačí, aby človek predstieral, že je v tranze, aby zažil účinky tranzu. Stačí, aby sa človek aspoň tváril, že s vami súhlasí a návrhy bude vnímať ako vnútorný obraz. Je to vec spolupráce. Nechajte osobu predstierať, aspoň z dobrého vzťahu k vám, čarodejníka. Potom dostane všetko. Pokiaľ ide o psychiku, nie je žiadny rozdiel medzi ako je a akoby. Hlavné udalosti sa však dejú v hlave. Keď sa človek predstavuje samostatne, toto je úplne stačí. Chápete, že všetko je tu lož, dobre, nepodložené vyhlásenia od prvej strany? A čo? Čítate to. A čo je najdôležitejšie, je to užitočné a dá sa použiť. Poďme teda ďalej predstierať, že tomu veríš. A tak to využijete. A vyjde to. Na druhej strane, ak hovoríte úplne logické veci, ale človek ich nemá rád, takže nikdy nenájde spojenie. A nájde rozpory. Aj keď prasknete, nájde chyby. Kto hľadá, vždy nájde. Preto, keď hádate, môžete, samozrejme, vložiť pár slov spravodlivej kritiky, ale iba pár. Človek neverí v úplne ružový idealistický neporiadok z presvedčenia a v čiernu budúcnosť, emocionálne. Takže nech je s vami všetko takmer v poriadku a menšie problémy, kvôli autentickosti. Len malé. To zvyčajne robí ľudí šťastnými. Aj vy budete mať ťažké chvíle. Oni budú. Prichádza tmavý pruh. Bude to trvať niekoľko dní, ale viete, o koho sa oprieť a na tento pruh zažiari svetlo. A nebude to čierne, ale šedé. A za ňou prichádza pruh svetla, šťastia, šťastia. A bude dlho. A potom, ak si, komentáre a odporúčania kurine terapii. Pri tejto očiste je potrebné dbať na kvalitu skonzumovanej stravy. Pravidelne na noci na oblasť obličiek prikladať vlnenú handričku namočenú v odparenom moči. Vlna má hrejivé vlastnosti, ktoré pomôžu zohriať obličky a roztiahnu močové cesty. Vďaka svojim špeciálnym vlastnostiam bude mať odparený močsací účinok na kamene, ako aj energiu pre enzymatické oxidačné reakcie. Dodatočne odporúčam vypiť 1-3 dúšky odpareného moču ráno na lačno a o 18 hodine si z odpareného moču urobiť mikroklistíra horúci kúpeľ. Toto sa musí urobiť hneď, ako pocítite, že piesok opustil obličky. Horúci kúpeľ bude dilatačným a zmekčujúcim prostriedkom a mikroklistír z odpareného moču stimuluje smerovanie energie tela smerom nadol. K mohutnému vytláčaniu kamienkov a piesku z močových ciest spravidla prispieva zhoda biorytmu obličiek, silné nutkanie na stolicu, rozšírenie močových ciest a okrem moču pite viac čerstvo vylisovaných šťav, nálevou na drvenie kameňov, odvarov a ráno nalačno k tomu 1-3 dúšky odpareného moču. Počas exacerbácií nezabudnite na ďalšie odporúčania, potom vám všetko vyjde. Malaghov, liečivé sily. Správny postoj k slovám. Spomeňme si ešte raz na depotencializáciu vedomia. Človek koná na základe svojej subjektívnej reality. A subjektívna realita sa tvorí zo slov, toto sa nazýva realita. Pamätáte si, že našou úlohou je ovplyvňovať subjektívnu realitu nášho klienta? Používate slová, ako sú tehly, na vytýčenie nového kanála, pozdĺž ktorého bude ďalej tiecť rieka jeho činov. Je veľmi dôležité abstrahovať od významu slov v prospech ich instrumentality. Neustále niečo hovoríte a hľadáte spätnú väzbu. Existuje zaujímavý a veľmi účinný spôsob, ako sa chrániť pred verbálnym vplyvom. Analyzujte vzťahy, komunikáciu z pohľadu otázky. Čo odo mňa chce? Prečo mi to hovorí teraz? Položením tejto otázky sa okamžite odpútate od zmyslu. Hľadáte, aké správanie od vás partner chce, keď to všetko hovorí. Od tejto chvíle vás začnú nudiť takmer všetky vysvetlenia. Rozumiete? Dobre, toto je úvod, poďme k veci, prosím. Čo chcete? A ak sa naučíte pravidlá, študujte matematiku, niečo napchajte. Niečo veľmi abstraktné a podľa definície to nemá žiadnu skúsenosť, potom sa zo všetkých síl dostanete z tranzu. Pre študentov je zvonček a samotná vzdelávacia inštitúcia takou silnou kodvou pre vstup do tranzu, že je často jednoduchšie zadávať domácu úlohu, ako ich z tohto stavu vytiahnuť zo všetkých síl. Nie vždy sa to však oplatí robiť. Ozýva sa sladké štebotanie zaľúbencov, príjemný rozhovor o umení, kedy je užitočné ponoriť sa do toho procesu a zažiť to všetko od srdca. Pretože účelom takéhoto rozhovoru je potešiť seba a partnera. Ale ak predpokladáte, že teraz sa riešia nejaké vážne veci,
veci, potom oddelte semantické pseudovýznamy slov od reality interakcie, keď od seba chcete nejaké zmeny v správaní. Ak si to pamätáte, všetko je jednoduché. Povedzme, že všetko je jednoduchšie. Ak si zapamätáte, že slová sú správaním na zmenu iného správania, všetko ide ľahko. Jeho slová sú správaním, ktoré má zmeniť vaše správanie alebo zachovať vaše správanie a vaše slová sú správaním, ktoré má zmeniť alebo udržať jeho správanie. Nič viac. Slová v prírode neexistujú. Svojimi hlasivkami vytvárate sled zvukov a podobne. Prečo sú ľudia tak ľahko sugestibilní? Pretože človek je zvyknutý hľadať zmysel. Je zvyknutý snažiť sa pochopiť, čo sa mu hovorí, to znamená nájsť zodpovedajúce obrázky a epizódy svojich skúseností. Inšpirujeme človeka, pretože sa snaží pochopiť. Pravdepodobne ste si všimli, že ľudia, ktorí nie sú dobrí v cudzích jazykoch, napriek tomu celkom úspešne hovoria svojim rodným jazykom, ktorý kedysi tiež nepoznali. Prečo je také ľahké naučiť sa svoj rodný jazyk, ale také ťažké, pre mnohých, naučiť sa iný? Pretože sa učíme náš rodný jazyk nie ako význam slov. Náš rodný jazyk sa učíme ako správanie. Deti potrebujú jazyk ako spôsob, ako ovplyvňovať svet, aby z neho dostali to, čo chcú. Pamätáte si, ako hovoríme o zdvorilostných prejavoch? Čarovné slová, v podstate kúzla. Čarovné slovíčko je prosím, čarovné slovíčko je ďakujem. Sú čarovné, pretože po nich nasleduje niečo chutné alebo zaujímavé, hračka alebo povolenie. Pamätajte si, ako sú deti urazené alebo jednoducho nerozumejú, ak v reakcii na čarovné slovo počujú odmietnutie. Ako to? Povedal som prosím, jazyk sa ako behaviorálna zručnosť učí oveľa ľahšie. Schopnosť získať to, čo chcete, ako informáciu o preklade jedného slova do druhého slova. Na to, aby ste v takej a takej situácii niečo dostali, potrebujete zahrať nasledujúce zvuky. Čo je tu nejasné? Ak sa jazyk naučíte ako preklad z iného jazyka, ako memorovanie vedomej informácie, vypadne vám z hlavy takmer okamžite, pretože nie je inštrumentálny. A ak sa naučíte akýkoľvek iný jazyk ako schopnosť ovplyvniť ľudí, ktorí nerozumejú vašim rodným kúzlam, ale vnímajú ich a podporujú ich vo svojom vlastnom jazyku, potom veľmi ľahko a rýchlo začnete hovoriť iným jazykom. Tento nový jazyk sa tiež stáva zručnosťou. Za predpokladu, že máte na kom cvičiť. Všetko sa dosiahne cvičením. Pamätajte na to obvyklé. Študoval som jazyk 10-15 rokov v rôznych vzdelávacích inštitúciách, 0. Potom ste strávili 2 týždne v prepravnej krajine, hovoríte. Najmä ak nemáte komu preložiť. Kam pôjdeš, ak chcete jesť? Prídete na to, ako to povedať. Ak ste naozaj netrpezliví, spôsob si nájdete a vysvetlíte. Len čo jazyk nadobudne charakter instrumentality, nevedomie ho ľahko a prirodzene zachytí. Správny postoj k slovám je šamanský postoj k slovám. Slová sú kúzla. Apeluje na svet, aby niečo dal. V skutočnosti sa klasické kúzla zdajú len ako hlúposť. V skutočnosti je to text príkazov alebo víziev k nebesiam, duchom a bohom, v starovekých alebo mŕtvych jazykoch. Tí, ktorí vrhajú takéto kúzla, dnes spievajú zvuky, ale pôvodne to boli slová. Hrozivé požiadavky alebo ponižujúce prosby. Vy, ako skúsený kúzelník, ktorý hovoríte s klientom, pokračujete vo výbere správnych kúziel, kým to nebude fungovať. Ako náhle si začnete myslieť, že v tomto bombara chufar, hlas egregora, prúd prány, zasahovanie energetiky. Existuje iný význam ako výzva na zmenu správania, začínate sa strácať v mystike. Prečo väčšina mystických učení používa mŕtve alebo tajné, staroveké, pre nezazvetených prístupné jazyky? Posúďte sami. Oslovovaní rozumejú presne týmto jazykom, sú to rodné jazyky. A kúzlo nefunguje na indických bohov okrem sanskrte. Preto ich musíte osloviť tak, ako rozumejú. Čo by sme teraz mali robiť? A rímsky boh rozumie latinčine. Alebo katolícky boh. Latinčina a to je všetko. A už ničomu nerozumie. Vzhľadom na vlasť boha Jahveho sa to zdá byť nerozumné, ale platí to už mnoho storočí. Ak sa na jazyk pozeráte ako na hľadanie možnosti ovplyvňovania, na ľudí, duchov alebo bohov, potom jazyku rozumiete správne a potom sa ho rýchlo naučíte. Či už ide o cudzí alebo hypnotický jazyk, je veľmi dôležité správne vybrať slová. Lenin Vladimír Ilič, 1917. Bolševici, ktorí, podľa historikov, boli z celého srdca proti revolúcii, povedali v správnom čase správne veci. Pôda roľníkom, mier národom, chlieb hladným. Nikto nepovedal, že to urobia, len povedali správne slová a dostali pre nich, čo chceli. A potom pokračovali v hovorení správnych slov. Na druhej strane hranice sa správnymi slovami vyjadril aj ďalší tvorivý súdruh, ktorý sa volal Adolf. Je veľmi zaujímavé počúvať Hitlerove prejavy. Ak sa na to nepozeráme z hľadiska významu slov, ale ako povedal presne to, čo od neho chceli počuť. Veľmi zaujímavým spôsobom sa to odráža vo filme Hitler. Vzostup zla, kde vyšiel film Obyčajný fašizmus skôr, možno si pamätáš, často ukazujú Hitlera ako
hovorí, čo, nehovorí nič zvláštne, hovorí, že musíme pracovať, že musíme stavať diaľnice a tak ďalej, nič výnimočné, jedným slovom, akokoľvek nazvete jachtu, tak sa bude plaviť, nie je to len humor a drobné triky, nie je to len biznis a reklama, to je obrovský vplyv, ľudia, ktorí veria v slová, v masy, státisíce, milióny, vnímajú príkazy a zmeny správania od tých, ktorí slovám neveria, ale vedia ich používať, sledujete televíziu pre zábavu, vopred varovaný je predpažený. V tomto zmysle je veľmi zaujímavá politika veľkej palice, známa už od čias Trumana, ak nie skôr, ak máte veľkú palicu a ja mám veľkú palicu, dialóg sa dá vybudovať, úprimne, ja vidím váš veľký klub a vy vidíte môj veľký klub, no, budeme musieť rokovať, je užitočné, aby ste mohli robiť všetko vyššie a nižšie už len preto, aby ste občas mohli ukázať svoju veľkú palicu, potom sa s úsmevom na seba pokúsite ako dvaja profesionálni kolegovia hovoriť ako obvykle, ako ľudská bytosť, banály, aby ste pochopili otrepané frázy a podobné techniky, stačí si zapamätať to hlavné, z výroku musí vzniknúť obraz konkrétnej akcie, stavu, formálne by to nemalo byť volanie, rada alebo príkaz, keď začínate trénovať, zopakujete si to, čo ste práve povedali aj keď len pre seba, počúvajte a snažte sa pochopiť, aký obraz vytvára to, čo ste práve povedali, a nie to, aký logický význam ste tomu dali, výsledný obrázok bude mať význam, spomeňte si napríklad zmiešanými vajíčkami, mimochodom, čitateľ, o čo išlo, naši priatelia, ktorým sme, samozrejme, dali túto knihu prečítať pred vydaním, si nevedeli spomenúť na nič iné ako na praženicu a sprievodné slinenie, takže pri počúvaní svojho prejavu zvýrazňujete obrazy, zvuky a vnemy, ktoré vytvárate, zvyšok zahoďte ako plevy, nie, nie je to tak, zvyšok slov nie sú šupky, ale lubrikant, ktorý posúva vaše návrhy, obrázky, mimo vedomie, preto je odmietavý postoj k plynulosti reči neopodstatnený, skôr by k nej mal byť triezvy postoj, hladkosť reči neslúži na pochopenie, ale práve na nedorozumenie, aby odvrátila pozornosť partnera od podstaty toho, čo sa deje, takže hlúposti, pointa je jednoduchá, banalita je nesporné tvrdenie, prerobené do šablóny neistoty a kúziel možností, ktoré sa poslucháčovi zdá nielen spoľahlivé, ale aj nudné a obyčajne spoľahlivé. Heslom je banalita. Stať sa môže čokoľvek, v lete prší, v zime je sneh, starý odpad v koši zvyčajne začne zapáchať. Niektoré piesne sú nezabudnutelnejšie ako iné. Je ľudskou prirodzenosťou zabúdať. Toaleta je tvárou majiteľa, pardon, nie je odtiaľto. Stavte sa, že slnko vychádza a zapadá. Teda, samozrejme, že môžeš. Páčilo by sa ti to? Myšlienku banality dobre vyjadruje starý dobrý vtip o nepolapiteľnom jojovi. Prečo je nepolapiteľný? Nikto ho nemôže chytiť? Nie, nikto ho len nepotrebuje. Nespornosť banálneho vyhlásenia je založená na skutočnosti, že sa zdá, že nemá zmysel sa hádať. Zdá sa, pozrite sa na rozdiel. Okamžite nájdite cestu von, a v mnohých prípadoch myšlienka východiska zo situácie prichádza k ľuďom, keď to najmenej očakávajú. A tu nie je potrebné expresívne pozerať na svojho partnera. Platitúdy treba zahodiť, povedala išiel ďalej. Potom jedného dňa zaznie tá istá myšlienka od partnera, ako jeho. Potom predstierajte potešenie z geniálneho, jeho, nápadu a podporte ho, alebo ešte lepšie argumentujte. Nech je to pre teba a v prvom rade pre teba. Preukáže správnosť tejto myšlienky a všetko náležite zdôvodní. Kúp mi kožuch. Manželia mnohých mojich kamarátok im kúpili kožuchy, sú jednoducho šťastné. A naliehavo rozptyľovať. Vasia, zatvorila si dvere, keď sme odchádzali, pamätám. Ďakujem, drahá. Ďakujem za to, nevadí, je ti to ľúto? Nehovoríme, že treba niečo robiť. Hovoríme, že na svete niečo je, alebo sa to stane. To je všetko. Je jasné, kde sa tu objavuje vzorec neistoty? Hovoríme, rôzni ľudia, každý má iné spôsoby, niektorí sa menia rýchlejšie, niektorí pomalšie, niektorí ľudia sa menia, pretože ich chcú, iní preto, že sú nevyhnutní, iní preto, že preto niečo zámerne robia, rôzni ľudia sa menia rôznymi spôsobmi, nik nehovorí, že to treba nejak konkrétne urobiť, hlavne urgentne, tak sa počasie mení, malo by sa vraj otepliť, počuli ste predpoveď na zajtra, ako je, zas ich klamu, čím zámernejšie urobíte postavu a okolnosti nepochopiteľnejšie, tým skôr sa človek na týchto prázdnych miestach nahradí. Hovoria, že pre podvedomie neexistuje pojem nie ja. Neviem, kto sú títo ľudia vo všeobecnosti, takže toto je o mne. Všetky zložitosti sú určené pre vedomie. Vedomie verí. Toto je o niekom, nie o mne a vo všeobecnosti. Ale nevedomie tu má jasné pokyny na akciu. Vágne výpovede vytvárajú akési kontúry. Poslucháč tieto kontúry vyfarbuje, vyplňa, vlastnou skúsenosťou. Banalita je preto spôsob, ako dlho hovoriť, vložiť obrovské množstvo návrhov, ktoré budú uchom vnímané ako zrejmé, zbytočné vyhlásenia. To znamená, že z väčšej časti prejdú vedomím. S čím sa hádať? Potiera vodou v mažiari. Predstavujem.
predstavte si, že poviete, je to tak a mali by ste sa tak správať. Tu sa niekto postaví a namietne, je to škoda. A ak poviete, možno je to tak a možno sa niekto takto zachová. Pretože, no, koho by čo len napadlo namietať? No áno, máš pravdu. Každá slušná firma má svojho kozieho provokatéra, hovorí zákon práce s publikom. No dobre, bude namietať. Takže pokrčíte plecami a poviete, že je to jednoducho možné a vo všeobecnosti o to nejde, ale o to. A pokračujete. Dôležité musí byť predstavené ako nedôležité. A naopak, potom dôležité nestretne odpor. To znamená, že ak je vaším cieľom boj, bitka a iné bitky o vrcholy, hovorte tak vášnivo, ako chcete. Ale ak je úlohou poslať návrh, potom nežiarte. Hovorte skromnejšie. Netreba sa trblietať tam, kde chcete niečo schovať. Lesk vedľa. Nech sa tam pozrú. Platitúdy umožňujú hovoriť dlho a nespochybniteľne. Na ich základe môžete okrem iného postaviť argument. Potom, čo ste povedali banalitu a daná osoba so všetkým trpezlivo súhlasila, čakajúc na vecnú konverzáciu, môžete povedať preto, to znamená a pokračovať v konverzácii s nejakým iným návrhom. Napríklad slávna fráza. Je to možné, to znamená, že to dokážete aj vy. Niektorí ľudia sa niekedy ocitnú v láske. Na dosiahnutie dokonalosti je užitočné cvičiť a ešte trénovať. Sú ľudia, ktorí radi žijú šťastne. To sa jednoducho stáva. Kto sa môže hádať, stáva sa. Formálne nikto od nikoho nič nechce. Vrátane vás od klienta. V súlade s tým žiadne sťažnosti. Nič nechcem, len vám hovorím, že sa to deje. Aby však poslucháč pochopil, čo hovoríte, musí si predstaviť váš príbeh vo vlastnej skúsenosti. A akčný potenciál sa začína hromadiť. Niekedy sa tomu hovorí sugestívny potenciál. Existuje príbeh o tom, ako jeden mladý muž na východe prišiel k učiteľovi, aby sa naučil múdrosti. A učiteľ na východe znamená veľa. Rodičia ti dali život a tvoj učiteľ z teba urobil muža, hovoria na východe. Ak vám teda učiteľ zadá úlohu, musíte ju splniť, pretože o tom je vyučovanie. Jednoducho splníte úlohy učiteľa a jedného dňa si uvedomíte, že ste sa naučili. A dosť dlho študentovi všetko vychádzalo, úspešne napredoval. Jedna z úloh bola táto. Učiteľ ho vzal na breh rieky a spýtal sa, kam tečie rieka? Do mora, odpovedal študent. Učiteľ povedal, počkajte, o týždeň prišiel a spýtal sa, kam tečie rieka? Do nekonečna. Učiteľ povedal, počkajte, o mesiac prišiel a spýtal sa, kam tečie rieka? Študent opäť dal svoju pripravenú odpoveď, do neba. Učiteľ povedal, počkajte, vrátil sa o 6 mesiacov neskôr a spýtal sa, kam tečie rieka? A učeník, ktorý žil na tomto mieste dosť dlho, povedal, neviem. Učiteľ sa usmial, výborne, rozumieš, čitateľ, znova si všimnite, vašou úlohou je vytvoriť potenciál pre akciu. Banality len tak nie sú potrebné. Akčný potenciál sa rodí, keď niečo jasne chcete. Povedať, že kvety rastú zo zeme je tiež banalita, no a čo? Naša banalita musí byť trojským koňom. V nudnom, nekontroverznom vyhlásení musí byť nejaký postup. Ak je vyniesť smeti príkazom, potom ľudia niekedy vynesú odpadky je fráza. Je pravda, že je to veľmi čelné, ale pri dobrom kontakte to pôjde. Zavrieť okno je príkaz, ale ak sa ochladí, pravdepodobne budete musieť zavrieť okno je banalita. Najmä ak si mrmlete popod nos, bez toho, aby ste niekoho vyslovene oslovili. A aj keď sa niekto opýta, čo odo mňa chceš, ak nie je pripravený na priamy rozhovor, potom nič od teba, nič od neho nechceš, nechceš to otvorene. A ak niečo uhádne, sú to len jeho špekulácie, nedokázané. Prečo sa brániť? Niekedy je lepšie mlčať a vyzerať ako idiot, ako otvoriť ústa a odstrániť všetky pochybnosti. Nemôžete vidieť zákruty, ale keď tam nie sú, je to veľmi viditeľné. Hlúposť je boží dar, ale nezneužívajte ho. A ešte raz k otázke kontaktu. Ak je človek pripravený počuť to od vás, potom je všetko v poriadku. V jednoduchšej verzii môžete niekde počas rozhovoru, len nezabudnite, že akčné potenciály sa nespúšťajú okamžite, ale s pauzou, povedať niečo. Vieš, máme pár kolegov, ktorí nejako úžasne odhadujú, kedy by mali buď ticho a hoci len odíť. Neviem, ako to robia, ale je to veľmi zaujímavá zručnosť. Ak v tejto chvíli upriamite pozornosť človeka na svoje slová, môže to znieť ako výsmech, ale ak v tej chvíli s vypetím všetkých síl odvediete pozornosť na niečo iné, potom to znie len ako text. No niečo povedali, už ste niečo povedali a budete pokračovať. Henry Ford mal takých ľudí, hovorí sa, je veľmi dôležité posúvať sa dopredu, a nie preto, aby som upútala pozornosť a tiež upresnila. Pochopili ste správne, čo som vám práve povedal? Kedy to začnete robiť? Koľko dobrých návrhov pokazilo takéto nemotorné dorábanie? Len to povedzte len tak mimochodom v rozhovore, mimochodom. Banalita je dobrá práve preto, že nepredstiera, že je myšlienkovým géniom. Takže výplň konverzácie, ktorej účastník zvyčajne nevenuje pozornosť. Hovoríte o niečom dôležitom, ale frázy sú náhodné. Je užitočné pamätať na kontakt. Všetko funguje len v kontakte. Kontakt je vždy
vždy na prvom mieste, nesmie chýbať kontakt. Je zrejmé, že návrh typu banality nie je vyslovený sám. Banality zvyčajne plynú v prúde a vytvárajú text, ktorý je navonok a vnútorne konzistentný, ktorý akoby sa nemal kam sťažovať, kam zasahovať, čo prerušovať, z čoho nie je jasné, čo. A ak si všimnete, počúvať prúd fráz je celkom nudné. A teraz máte navyše navodenie tranzu nudou. A v tranze je človek náchylnejší na návrhy. Domáci trans často je vyvolaný nudou. Nuda je pre vás dobrá. Samozrejme, pokiaľ dokážete udržiavať kontakt. Jeden z našich kolegov, učiteľ biológie, povedal, že sa rozhodol experimentovať a uprostred prednášky prehovoril v tomto duchu. Hypofýza, mitochondrie, na konci prednášky mi prines 50 rubľov, rozmnožujú sa tyčinkami 14, odpustite autorom túto demonstratívnu negramotnosť v biológii. Teraz nie o to ide. V tejto chvíli nikto nereagoval, čo je samo o sebe významné. A po skončení prišlo k učiteľskému stolu asi 5 ľudí a začali sa motať. Potom niekto nahlas povedal, komu mám dať 50 rubľov? Otázky prečo? Nemal. V nevedomom učení je jedna jemnosť. Pretože vedomie je rozptýlené, vedomé informácie takmer úplne miznú. Ak je teda prednáška určená na sprostredkovanie vedomej informácie, vzorce, dátumy, série, čísla, pravidlá, informácie, ktoré nie sú prezentované v praxi, poslucháčov treba vytrhnúť z tranzu. Ale zručnosť sa učí oveľa lepšie obchádzaním vedomia. Preto, ak vám ukážu, ako šoférujete auto v tranze, je to dobré. Ale ak čítajú rímske právo, je to zbytočné. Ak chcete človeku sprostredkovať informácie, vytrhnite ho z tranzu. Ak chcete preniesť zručnosť, uveďte ju do tranzu. Študenti majú taký silný zvyk dostať sa do hlbokého tranzu, keď zazvoní na prednášku, že autori, keď náhodou prednášajú v akademických inštitúciách, musia neustále vyťahovať vedomie, ťahať ich a brániť im zaspať. A so školskými učiteľmi je to vo všeobecnosti nočná mora, zazvoní zvonček a už sú tam. Platitúdy musia prúdiť. Hovoríte o niečom, ale po chvíli si ten človek naozaj nepamätá, čo to bolo. Zákazy vám umožňujú vytvoriť to k reči. Nevyhazujte zo raportu. Nepovedzte agresívne. Nie je úmyselné žiadne vnúpenie. A nie je to len o mágii. Napríklad chcete, aby vás kolega opustil. Je tu taký veľký problém, hovorí vám, ktorý nás všetkých teraz veľmi znepokojuje. Áno, ty hovoríš. Viem, znepokojujúce. Budem na ňu myslieť. Neskôr, neskôr. Je to veľmi naliehavé a vyžaduje si okamžité riešenie. Áno, problém je naozaj zaujímavý. Niektoré problémy sa dajú celkom zaujímavým spôsobom vyriešiť, ak sa nad nimi nezamyslíte spolu, ale oddelenia a potom porovnáte výsledky. Pretože v opačnom prípade dochádza k interferencii názorov a vďaka takýmto vzájomným vplyvom sa ľudia môžu rozhodnúť nesprávne. Naozaj, musíte sa nad tým zamyslieť. Možno budem rozmýšľať tu, možno niekde inde. Pravdepodobne práve teraz nie každý problém umožňuje riešenie a niekedy je pre ľudí, ktorí sa s týmto problémom zaoberajú, užitočné vysporiadať sa s ním každý po svojom a potom sa dohodnúť na výsledkoch. Možno bude v istom zmysle zaujímavé, ak sa tento problém po určitom čase stane stredobodom pozornosti celého nášho veľkého tímu, keď bude naozaj čo vám a mne z mojej strany predložiť na všeobecné zváženie. Ale na druhej strane, ak trváte na okamžitej diskusii, pravdepodobne to dokážeme, najmä ak chápete, že od tejto okamžitej diskusie môžete tak skoro očakávať nejaké špeciálne výsledky. Ak máte vy aj v určitom zmysle záujem o efektívnejší výsledok diskusie o tomto probléme, možno má zmysel navrhnúť nejaký špeciálny formát, nejaký špeciálny rozvrh. A ak máte nejaké návrhy na túto tému, pravdepodobne o nich budete premýšľať a budeme o nich diskutovať neskôr. Zdá sa, že nič nerobím, ale na bunkovej úrovni som veľmi zaneprázdnený. Vypočuté od Michaila Romanoviča Ginzburga s odkazom na Leonida Markoviča Krolla. Pripomeňme si slová, ktoré by boli vhodné v frázach. Všeobecne, veľa, zvyčajne, vo veľkom, v takýchto prípadoch, stane sa to určitým spôsobom, stane sa, možno, pravdepodobne, niekedy. A tak ďalej, všetky slová, pomocou ktorých môžete zostaviť nekategorické výroky. Zhasni žiarovku. Asi budeme musieť odskrutkovať žiarovku. Vezmi vankúš a hoď ho do rohu. Niektorí ľudia radi hádžu vankúše, môže to byť celkom zábavné, najmä ak to trafí do rohu. Tvoja šnúrka je rozviazaná, zaviaž si ju. Je oveľa pohodlnejšie chodiť so zaviazanými šnúrkami. Niektorí ľudia si nevšimnú, že ich šnúrky na topánkach nie sú zaviazané, ak to poviete na seminári, neprejde ani 5 minút, kým sa niekto určite pozrie bokom a pozrie sa, ako sú zaviazané. Dokonca aj tí, ktorí nemajú šnúrky, sa budú pozerať a uistiť sa, že tam stále žiadne šnúrky nie sú. Ak to poviete v dobrej komunikácii a predložíte to ako odôvodnenie vo všeobecnosti a nepozerajte sa priamo na partnera, ale s ním na panorámu mesta v noci, všetko je v poriadku. Pamätám si, ako som sa raz celý deň prechádzal s krásnym dievčatom.
dievčaťom po meste a až večer som si všimol, že mám rozviazané šnúrky na topánkach. Teraz si takéto maličkosti všímam častejšie. No dobre, na čo to máme? Dnešná večera? Už dlho som počúval, že existuje jedna zaujímavá technika. Myslím, že sa volá Ericksonovská hypnóza. Povedali mi o nej veľa úžasných vecí. Hovoria, že veľmi pomáha pri komunikácii. Naozaj by som chcel ísť. Trans môžu okrem iného navodiť len frázy. Ľuďom je príjemné sedieť a možno keď si sadnú, je pre nich naozaj ľahké relaxovať. Niektorí ľudia radi relaxujú s otvorenými očami, niektorí so zatvorenými očami a tí, ktorí oči hneď nezadvoria, zvyknú ich zatvárať o niečo neskôr. Pretože keď sa človek trochu uvoľní, najmä keď je trochu unavený, je pre neho príjemné zavrieť oči a cítiť, že to znamená, že kúzelník vôbec nehovorí o klientovi. Sedí a počúva a čarodejník argumentuje vo všeobecnosti. A teraz je pripravená séria fráz na pol hodinu. Je užitočné niekedy spomenúť slová, ktoré sú pre klienta dôležité, aby jeho vedomie poznamenalo. Stále hovoríme o tom, čo je pre mňa užitočné. A teraz je tu nuda a teraz je tu trans. No áno, nitka uteká, ale aké príjemné, uvoľnené, pohodlné. Navyše, frázy sú dobré, pretože človek si myslí, že rozumie tomu, čo hovoríte, ale nerozumie, prečo to hovoríte, trpezlivo čaká, kým prídete k veci a preto toto všetko nechá prejsť vedomím. Ak teda na konci poviete, skrátka, a urobíte ten najextrémnejší záver, celý text sa takmer úplne zabudne a klient vašim návrhom neodolá ani spätne. Veľa ľudí, ak chcú, aby im niečo fungovalo, tak to urobia a svoje výsledky si overia v praxi. Ľudia majú vo všeobecnosti tendenciu robiť a poučiť sa zo svojich chýb a vďaka svojim činom si rozvíjajú a získavajú stále nové a nové zručnosti, pretože je lepšie to urobiť a ľutovať, ako nerobiť a ľutovať to. Ale častejšie ako ne, ak to robíte, ste hrdí a šťastní za výsledky. Pretože všetko, čo ľudia v živote dostanú, všetko, čo ľudia robia, je ovocím toho, že sa jedného dňa ľudia rozhodli niečo urobiť a niečoho sa nevzdať. Ľudia prakticky nevedia odmietnúť. Otázka znie, čo budete teraz robiť, čo budete robiť neskôr a ako to dáte dokopy. Spravidla sa to presne deje, ale samozrejme existujú výnimky v živote rôznych ľudí. A ak sa chystáte niečo urobiť, pravdepodobne bude múdre začať to robiť hneď. A ak to z nejakého dôvodu začnete robiť neskôr, teraz je užitočné premyslieť si, ako presne to začnete robiť. Naša práca je o tom, že niečo robíme, nie o poznaní niektorých slov. Na záver by bolo dobré sa opýtať. Je to logické? Vyššie uvedený príklad je tiež charakterizovaný gramatickou zložitosťou ako jedným zo spôsobov, ako navodiť rečový trans a skryť hlavné myšlienky v neočividnom slede. Ďalšou skvelou technikou, ktorú možno použiť na vytváranie takmer všetkých návrhov, sú otázky.